Ideme vidieť aj to jednotku? Ideme. Ideme. Dobrý večer. Hoši a hošky, vy na internete, vy, čo ste tu, priatelia, nechcem to nazvať, že partizánsky odboj, ale áno, kľudne to nazvem. Vítam vás na mojich prvých krčmových rečiach, po tom, čo som povedal, že už to nebudem robiť. A preto, že prišiel Zoro s myšlienkou, Zoro Koláček, my sme sa už poznamenali, aby ste všetci videli, s myšlienkou, ktorá mňa chytila za srdce a vidím, že aj vás. A preto sme tu, aby sme sa o tom porozprávali, aby sme zistili Ľudská Mačgutová prišla, kde si meškáš, ďalší, sadkajte si. Už vysielame. A chceme poznať Zorov názor, ale respektíve prečo to robí a čo môžeme my, ktorí sme není politicky aktívni, a dostávali sme viaceré ponuky, aby sme zachovali jednak lásku, mier, slobodu, ale hlavne, aby sme tú toleranciu a tú pokoru a spolupatričnosť upevnili. Takže privítajte Zoroslav Koláč. A pretože tu je aj Bránko s manželkou, to je ten, čo mu ukradli tú školu, ale vám poviem neskôršie, tak som poprosil Alionu Nikuličeva, aby nás zaspievala, aby sme to mali trošičku aj kultúrne. Poťapkajte jej. Dobrý večer všetkým. Zaspievam vám slovenskú pieseň, keďže sme na Slovensku a veľmi ľubíme Slovensko, tak Slovensko moje. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Na tvojich holiach nádhery tronia, vodolí šumí haj. Na tvojich holiach si spievali, otcovia našich pracovali. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Na tvojich poliach si spievali, otcovia našich pracovali. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Hej, mám očinu v svete jedinu, kde radosne sa hrám. Tu si milujem, jej šťastie prajem a srdce svoje dám. Tu šumia vary a potoky, Vach spieva krásne im do noty. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Tu šumia vary a potoky, Vach spieva krásne im do noty. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Spasiba! Všetky národnosti. Veľmi pekne ďakujeme. Nebude to posledná pieseň, lebo sme tu ako rodina, všetci rovnako. Pálko Škopík, majiteľ Parnasu, tejto kobily. Kolíby, ale spôjdete to naživo, že sa nehrám, že som nejaký diplomát a tak ďalej. Pálko, mockrát ti ďakujeme za priestory, za pohostenie a za všetko, čo si pre mňa za tie 3 roky urobil v rámci krčmových rečí. Než dám Zorovi prvú otázku, vás chcem informovať, že není to o tom, že ja budem sa len pýtať, že to budem niekam smerovať, ale sme tu rodina a my chceme vedieť, takže kľudne sa môžete a skúste inteligentne, tak ako sme. Zorko, ja som ti napísal 3 témy, my sme sa dohodli, ja to teda nerobím, ale pretože ma o to požiadal, tak som mu ich poslal, ale veľmi stručne, aby sa nemohol pripravovať na to extra, lebo my pracujeme tu a nie jak pieskári, že? S papierom.
prečo ty ako solitár, ktorý si začal, si sa rozhodol, že sa uvidíš na scénu tými bytostiami, individuami, ako sú Lipšic a spol, keď si začal nás informovať o tej pravde, ktorú my v krčmových rečiach vyzliekame do naha. No, najprv chcem poďakovať za pozvanie a chcem povedať, že oproti tým pár nejakým aktivitám tohto druhu, ktoré som absolvoval, tak toto je naozaj niečo úplne iné. A musím povedať, že oveľa lepšie, pretože to je taká rodinná atmosféra, že ako náhle som sa s vami začal zoznamovať, tak som sa zbavil všetkého stresu, pretože podľa mňa každý človek, keď ide vystupovať verejne a ešte aj je nejaký ten live prenos, tak nejaký stres má, takže som milo prekvapený. Ešte raz ďakujem. My ďakujeme za uznanie. Prečo som s tým začal? Tak o mne sa dočítate na internete rôzne veci. Ja hovorím, že treba to vydeliť možno 10, možno 20, ale nakoniec si každý urobí názor na to, čo sa zverejňuje na internete sám. A ja som sa vždy snažil žiť nenápadne. A venoval som sa práci, svojim deťom a cestovaniu. Cestovanie bola vždy moja vášeň. Ja som, keď sa už začalo dať cestovať, som trávil kumulatívne do roka možno 3 mesiace v zahraničí. Čiže keď som bol na Slovensku, tak som naozaj intenzívne pracoval a venoval som sa rodine. A od nejakého 2000 zhruba roku, ja som to už viackrát vysvetľoval aj do médií, sa mi začal venovať taký pán, ktorý sa volá Daniel Lipšic. A ja som to tak nejako podceňoval a nevnímal som to, lebo som si vždy hovoril, že psi štekajú, ale karavana ide ďalej a pravil som si, že dobre, asi to naplňa jeho ambície alebo mu to niečom pomáha. Nikdy som tomu nedával nejakú veľkú vážnosť a bola to obrovská chyba, pretože on v podstate vyrástol a keďže je to podľa mňa absolútne genetická porucha, to je ten negatívny človek a zlý človek, no tak to skončilo, ako to skončilo v roku 2020. Toto vám asi do detailu rozprávať nemusím, to všetci viete. No a potom prišiel rok 2023, bolo tesne pred voľbami a zase sa objavil niekto, kto začal moje meno používať v takých konotáciách, ako používal, volal sa Boris Kollár. A napriek tomu, že teda som sa snažil akože stále byť niekde v zákulisí a riešiť si tie problémy, ktoré mi vyrobili, tak som si povedal, že teda už druhýkrát takú chybu neurobím. Boris Kollár, pamätáte vlastne tú situáciu, ktorá v tom 23. roku bola, jedna z jeho bývalých ako to nazvať, no, partneriek, tak nejak nezvládla to, že on si našiel inú partnerku, začala sa to navážať. Pravdou je, že prišla za mnou, pretože som sa s ňou poznal, ešte keď bola vlastne predtým, ako stretla Borisa, požiadal ma o pomoc. No a Boris tým pádom všetky tie aktivity, ktoré ona voči nemu robila, vlastne ukázal prstom na mňa, že ja to celé organizujem, riadím a tak ďalej a tak ďalej. Urobil pár verejných vystúpení, dal na mňa trestné oznámenie a tak ďalej, pokračoval v tých negatívnych aktivitách, tak som si povedal, že dosť. A ono to, ľudia mi hovoria, že to dosť ovplyvnilo aj jeho volebný výsledok, ale to moje video prvé asi veľmi nie. To bolo myslím nejakých 4 či 5 dní pred voľbami. A prekvapil ma ten záujem ľudí. Chápem, že ten záujem bol z nejakých 3 dôvodov možno, že bolo to niečo nové je vždy zaujímavé. Potom snažil som sa to urobiť takým nejakým možno trošku bulvárnym spôsobom, pretože ľudí bohužiaľ nezaujímajú vážne a zodpovedné veci, ale skôr nejaké škandály a nechutné záležitosti z privátneho života tých politikov. A potom akože som prišiel na to, že možno to treba niekedy urobiť aj trošku vtipne, aj keď s mojou vážnou tvárou to asi nie je jednoduché, ale sem tam ľudia píšu, že to je celkom zábavné. No a myslel som si, že teda urobím pár videí na pána Borisa Kollára a tým skončím. Ale keďže ľudia mali o to záujem, dokonca to dosť významne ešte stúpalo na začiatku roku 2024, tak som si povedal, že v tom budem pokračovať, že si z toho urobím nejaké moje hobby. A potom prešiel rok 2024, respektíve prišlo prvé výročie volieb a ja som si uvedomil, že zase sa nič nezmenilo. Úprimne som bol rád, aj som rád, že po tých 3 rokoch Matoviča, Hegera a Odora vznikla vláda, ako vznikla. A asi to tiež nie je ideálne, aj vtedy som to tak vnímal, ale v podstate iná možnosť nebola. A keď som teda urobil nejakú takú inventúru, čo nám zase tí politici nasľubovali a čo splnili a nesplnili, tak som si povedal teda, že budem v tom pokračovať a ukazovať už na ich chyby súčasnej koalície.
A teraz v podstate máme január a keď si to tak zoberiete z hľadiska toho bežného politického života, tak dneska je táto vládna koalícia už takmer v polčase. Pretože ten život politicky funguje tak, že 3 roky zhruba pracujú a aspoň sa tvária, že čo si robia pre občanov, väčšinou robia viacej pre seba ako pre občanov a ten posledný rok, ten predvolebný, ja tomu hovorím, že začnú všetci intenzívne športovať, ten šport sa volá rektálny alpinizmus vo vzťahu k voličom. No takže sme vlastne v polčase takmer a naozaj mám pocit, ja už som to použil, ak sledujete moje videá, nechcem sa opakovať, ale nič inteligentnejšie a múdrejšie ma nenapadá, tak som citoval alebo parafrazoval skôr toho francúzskeho politika Talleyranda. Nič nepochopili, nič sa nenaučili a nič nezmenili. No tak pokračujem v tých videách ďalej a snažím sa, alebo mám v pláne urobiť niečo také, že takú nejakú multiplikáciu toho, čo robím, čiže chcem vytvoriť nejaké občianske združenie, ktoré už existuje. To už má prebiehať. Aha, to už predbieha. Akože máme tu body, tak Tak sa dohodneme, Jarko, že vždycky ma kopni do členka, aby som... Ja som bol síce dobrý fotbalista, ale vždycky vedľa brány. A moja taká tá druhá otázka, čo ma na tebe veľmi zaujalo, ako pozerám všetky videá, tak aj všetkých ostatných, ktorí chceme mať aj prehľad, aby sme vedeli, že ty si právnik. Áno. Si v tom dobrý, lebo podkladaš všetky veci z môjho pohľadu faktami. Áno, že niečo ako moja Gretka, no je, že tam nemôžeš sa pomýliť. Čo povieš na to, alebo či nebol jeden z tých hnacích motorov to, že politici si môžu robiť čo chcú a neexistuje trestnoprávna zodpovednosť? Že do dnešného dňa, podľa mojich informácií, nikto, ktorý mali byť aspoň obžalovaný alebo podané trestné oznámenie nebolo? Či tí, čo napríklad sľubovali posledný deň predvolebnej kampane, konkrétne pán Fico, ja ako tá čivava štekajúca zo Šurian, sa pripomínam, nepodal to trestné oznámenie na pani prezidentovú, ktoré slúbil, že ako prvé na prvej schôdzi spraví, že čo vlastne bol ten motor, ty, že zháňaš ten orchester okolo seba, čo to bolo to hlavné? Ja už som to povedal, si nepozorný. No ja áno, kúkam po bobách. No, Nič sa nezmenilo. Nič sa nezmenilo a ja sa ti čudujem, že môžem tak povedať, že obidva sme už starí psi. Ja sa čudujem, že ťa prekvapuje, že tí politici, ktorí nastúpili po voľbách 2023, sa správajú tak, ako sa správajú. Len sa tak správajú ostatných 35 rokov, všetci. Ja som tak navnímal, že absolvoval som tu pár takých krátkych rozhovorov s obecenstvom, teraz ich teda diváci nevidia, ale pochopil som to, že tá skupina ľudí, ktorá tu je, tak je zameraná viac na to, že teda kritizovať obdobie 2023 Matovič, Odor, Heger, v opačnom poradí Matovič, Heger, Odor, aby sme boli presní. Ale ja sa na to pozerám tak nejak komplexnejšie. Ja vám nechcem brať vaše ciele, aktivity a podobne, ale ja si myslím, že viete, za chvíľku budeme mať 40 rokov kapitalizmu, predtým sme mali 40 rokov socializmu, predtým sme mali zase 20 rokov kapitalizmu. Tá história sa nejako mení, ale viete, keď dneska niekto povie, že za toho socializmu bolo niečo lepšie, tak ho označia za podporovateľa nejakého totalitného alebo neviem ešte akého negatívneho režimu. Keď si odpustíme, by som mal tie prívlastky socialistický, komunistický a pozrieme sa len na to, čo sa za tých 40 rokov, alebo povedzme 45 od roku 45 na Slovensku vybudovalo. Kde sa to Československo, alebo povedzme Československo, čiže budeme hovoriť takto, aj teda môžeme oddeliť ekonomické parametre iba tej časti, ktorá sa volá Slovensko. Čo na Slovensku všetko vzniklo, od cestnej siete, fabrík, podnikov, v každej dedine bol postavený kultúrny dom, reštaurácia, škola, škôlka a tak ďalej, väčšina z vás si určite tú dobu pamätá. A teraz za tých 40 rokov v princípe žijeme trošku z podstaty, ale ideme stále vo všetkých parametroch dole vodou. A ja si myslím, že hodnotiť súčasných politikov, že prečo sa správajú takisto, ako sa správajú, no preto, lebo sú to politici, ktorí žijú v nejakom priestore a správajú sa podľa takých pravidiel, ktoré sú stanovené ústavou a inými zákonmi a my, ako voliči, im to dovolíme. Takže ja nie som zameraný na to, aby som kritizoval iba politikov, ktorí tu boli tie 3 roky, ale bohužiaľ už aj tí, ktorí sú tu opäť a zase, ktorí sa nedokázali zmeniť a robia tie isté chyby, čo robili. A aby som to zjednodušil, nerobia to, čo by mali a robia to, čo by nemali.
Ale to nemôžem teraz rozvíjať, lebo to bude v tých ďalších videách. Jasné, ja sa nebudem brániť, samozrejme, že ja som taký nepozornejší, len ja som položil tú otázku, ktorej si sa jak rybička, tak že som zvyknutý. Tak nie si dokonalý, Ne, meškal si hodinu a pol napríklad. Nie, ja som povedal, ty kedy tu máš byť, ne kedy ja tu budem. Dobre. Hej, čiže zasa vyviním, ja som položil tú otázku, že ne, že sa čudujem, ale že či nebol spúšťačom toho, že si tak do toho vletiel a že hľadaš ten orchester, práve tá nepravosť cez to právo. Že toto by som ja poprosil, že či vieš, povedzme, ja nechcem povedať, že Žilinka, lebo ja ho mám celkom rád, lebo nemôžem nevidieť, nepočuť, je to v pohode, aspoň nerobí zle, keď robí dekona. A že či to bol taký hnacý motor, alebo čo to bol ten hnací motor, že si sa rozhodol, že ideš ten orchester poskladať? To sú len také moje úvahy, ale zase sa vrátim do toho roku 2020, lebo to trošku súvisí. Nikdy som nemal v úmysle od tejto krajiny odísť. Vždy sa mi tu páčilo, aj sa mi to páči a pri všetkej skromnosti fakt som precestoval celý svet a nikdy som nemal v úmysle sa odtiaľto odsťahovať. A dokonca, viete, keď som vnímal, že čo sa tu deje v tejto krajine a kam to smeruje, tak mal som pol roka na to, aby som sa zbalil a odišiel a neodišiel som. Lebo som si povedal teda, že ak teda mi život alebo osud pripravil nejakú cestu, tak ju musím absolvovať. A keď som prežil to zlé obdobie, tak som dúfal, že sa veci zmenia a že nastane nejaká iná doba, pretože ja som človek, ktorý, alebo aspoň myslím si to o sebe, som schopný sa vyvíjať. Od každého človeka, s ktorým sa stretnem, sa vždy niečo naučím, a to hovorím naozaj úprimne. Aj od upratovačky, aj od vysokoškolského pedagóga, vždy sa niečo naučím. Sú ľudia, ktorí sa nevyvíjajú a nemenia. A keď som zistil potom zhruba roku a pol od volieb, že sme sa zase vrátili do starých kolají, tak som zase na takom rozhraní a hovorím si, že tak zbalím sa a odídem, môžem. Na rozdiel od 5,5 milióna Slovákov, mínus nejakých pár tých bohatých oligarchov, ja si to dovoliť môžem, ale ja odtiaľ to odísť nechcem. A ak tu chcem žiť a fungovať bez toho, aby som sa každý deň rozčuloval a hneval nad tým, čo vidím v televízii, v médiách, čo tí ľudia robia, tak som si povedal, že to aspoň skúsim. Keďže som v takomto formáte a s tebou môžem si dovoliť povedať taký takmer neslušný vtip. Možno neslušný, my to vypípame, keď bude. Dobre, aby to nebolo také vážne, viete. Ja som mal jedného spolužiaka, ktorý sa venoval takej aktivite, ktorú akože robíme všetci, ale on to tak trošku preháňal. Myslím, že mal rád dievčatá. A vždy hovoril teda, že viem, že nepomilujem všetky ženy na svete, ale chcem sa o to aspoň pokúsiť. Povedal som to slušne teda. A tak ja hovorím, že viete, že viem, že tu asi toho veľa nezmením na tom Slovensku, ale chcem sa o to aspoň pokúsiť. A to, že či sa mi to podarí alebo nepodarí, tak to je ešte vo hviezdach. Na druhej strane ja som dosť taký cieľavedomý človek, ktorý si veci najprv premyslí a naplánuje. Určite sa mi vždy všetko v živote nevydarilo. A ja som zažil nejaké straty aj v podnikaní, aj v súkromnom živote mi niečo nevyšlo. Ale aspoň budem mať dobrý pocit, že som urobil všetko preto, aby som veci zmenil. Ak sa mi to nepodarí, no tak sa mi to nepodarí, ale budem dožívať ten zbytok života s pocitom, že som sa o to aspoň pokúsil. Super, lebo to sme tu všetci takí. To sme tu takí, čo niektorí bojujeme ako ja, teda už od 94. Oni ma poznajú, že som bol nejakým spôsobom aktívny pri pánovi Mečiarovi, keď na SNP v roku 1994 ja som robil kráľovno Slovenska a Mečiar pozeral akože holé zadky, také boli titulky od pani Cunzarovej, Miška Čau z Nového času. A my sme tí, ktorí to nevznáme. Jediné, čo sme my iní, že nás nemožno kúpiť. Nás si možno len získať. A to sú fakty, to sú tie ciele a tak, aby sme boli spoluúčinní alebo spolupracujúci. My sme neradi využívaní, aj keď sa nám to stalo, že? Pri niektorých veciach a asi všetkým na začiatku. A preto som si dovolil ťa osloviť, že máme z teba taký podobný pocit. Títo ľudia, ktorí sú tu, sú naklonení počúvať a sa urobiť to, čo sme urobili, či pre Juditku Lašakovú, Juditka ahoj, ale sme to pre Harabina urobili. Servus ste, pán prezidento môj, áno, ja ho tak volám. A sme ochotní pre teba tej myšlienke, akože ťa postrčiť ďalej. Ale čo by som ja chcel vedieť? Ja viem, že ty si vysielaš tie videjka, si veľmi sledovaný, ale ne všetci aj od nás ťa nejak sledujú. Ten cieľ, ten zámer. Čo je to, čo by si chcel touto tvojou iniciatívou dosiahnuť a ako by si vedel
s nami spolupracovať, alebo my s tebou spolupracovať. Čo preto môžeme my urobiť? Čo by som chcel dosiahnuť? To je taký idealistický cieľ. Voľakedy na školách nás učili niečo taký utopickí socialisti. Giuseppe Campanella, Thomas More alebo nejaký ďalší. Tak to je samozrejme akože sen, ktorý je nenaplniteľný, ale ja to poviem tak úplne jednoducho a potom vysvetlím nejaký postup. A hovorím to naozaj úprimne, viete, ja som nezdedil žiadne peniaze, nič som neprivatizoval. Myslím si, že viem dokladovať, že som začal úplne s 2 taškami v jednej. To nás nezajíma. Ja to poviem, že to nás nezajíma. My ich nechceme. Vysvetlím to. Ale dopracoval som sa k tomu, že môžem povedať, že ja sa mám dobre. A ja by som chcel, aby sa aj všetci Slováci mali dobre. Teda, pardon, nie len Slováci, A všetci tomu občania. zatlieskam, lebo to sme tu všetci tak. To musím povedať, že všetci občania Slovenska, lebo boli tu aj nejakí ľudia z Komárna, aby sa neurazili, neviem aká je národnosť, ale naozaj takéto Slovenska, to je jedno, všetci občania Slovenska. A povedal som, že to mám nejako nafázované a naplánované. V tejto prvej etape naozaj bude fungovať občianske združenie, ktoré bude v podstate hovoriť to, čo hovorím ja, lebo si myslím, že napriek tomu, že mnohí tvrdia, že ľudia už nechcú byť múdri. Ja si myslím, že ľudí zaujímajú informácie z minulosti, ktoré vysvetlia, prečo je súčasný stav niečoho taký, aký je. To znamená, že treba im vysvetliť aj minulosť, ale nemyslím teraz, že sme sa išli baviť o 30-ročnej vojne, ale hovorím minulosť tých 35 rokov, ktorej výsledkom je súčasný stav. Povieme, kto je za to zodpovedný a navrhneme nejaké riešenie. A ak to bude ľudí zaujímať, tak približne povedzme o pol roka, v závislosti od politického vývoja na Slovensku, si urobíme nejaký prieskum a pokiaľ zistíme z toho prieskumu, že tých ľudí tá naša práca zaujíma a že by v prípade, že by z toho vznikol politický subjekt, boli ochotní ho podporiť, tak potom sa to pretransformuje na politický subjekt. Ale najprv si chcem urobiť v podstate takýmto spôsobom prieskum. Ja tie videá robím rok a 3 či 4 mesiace, tak pokiaľ by takýmto istým spôsobom rástol a bol záujem aj o teda informácie, ktoré budú prezentovať potom ľudia z každého odboru, odborník, ktorý nebol v politike, aspoň také, tak sa snažím tých ľudí hľadať a bude to ľudí zaujímať a načrtneme im alebo ukážeme im nejakú inú alternatívu práce aj politikov a nie ako to bolo doteraz. No tak z toho bude politický subjekt, no a to vieš, na to treba veľa peňazí, veľa práce a veľa aktívnych ľudí, takže ja si myslím, že kto bude chcieť tomu pomôcť a prispieť, tak sa nájde nejaká činnosť. Ja viem, no asi toľko, takže moc rozprávam, ináč ja sa viac upozorňujem, keď ma necháte rozprávať. Ja ti skočím do reči, neboj do rána. Ja som v tomto drzý, ja dokonca ani huliak, ani títo nezastavia, že... Čiže ja to zrekapitulujem. Tvoj prvý cieľ je odkryť všetky karty od puču z 89. Ja to tak nazývam. A za to som ja veľmi milovaný, furt blokovaný a tak ďalej. A ukázať tie tváre, ktoré za to môžu. Vrátane, utvorte koridor. Hej? Lebo ja som pri tom bol, ja som tam bol priamo a Ingridka Hanzelová, že? Tlačila, prehávala všetky tie debilné veci a ja som dostával tie vodné diela a prvý som bol asi bavý. Presvedčený, že robím dobre a po 35 rokoch plačem, lebo som mal byť radšej ticho. Čiže odkryješ tie karty. A toto je to podľa mňa toho zlomové. Dotkne sa aj toho, že beží u nás polemika Československá republika a roztrhnutie Česka a Slovenska, lebo vieme, že z roku 76 platná ústava hovorila o tom, že sa dá len referendum. Súhlasím, ale úprimne nemyslím si, že toto by bol taký hlavný cieľ. Určite to ľudí bude zaujímať, ale to je skôr, by som bola taká osvetlenie tej situácie, môžeme zverejniť informácie, ktoré ľudia doteraz nemali, ale s tým sa nič nevyrieši, lebo ja chcem, by som povedal, hovoriť o veciach, ktoré sa dajú zmeniť. To, že bola nejaká revolúcia, to nezmeníme. To, že sme sa rozpadli ako Československo, to tiež nezmeníme. Lebo je už iná geopolitická situácia. Ja by som sa venoval skôr takým veciam, ktoré sa dotýkajú každého občana. Minulé v ostatnom videu som hovoril, že zrejme prvý taký ten segment bude zdravotníctvo. Tak ja si myslím, že ľudí bude zaujímať, že kde sa to zdravotníctvo začalo meniť a kaziť. Ja niekedy
je dobré ukázať tým politikom zrkadlo. Možno si pamätáte takého ministra zdravotníctva Zajaca. Dobre. Viete, teraz hovorím, že druhá strana, ja sa nikde nezaraďujem, ale viete, opozícia veľmi s obľubou ho vyťahuje z nejakého dôchodku, ktorý si užíva na Kanárskych ostrovoch, myslím. A dovedú ho vždy ako nejakého odborníka na zdravotníctvo. A pritom ja mám aj informácie, ktoré teda sú, nazvem to, že nie že neoficiálne, ktoré sú reálne, ale ja viem presne, kto tú reformu zdravotníctva robil, kde sa písala, s akým cieľom. A treba tým ľuďom povedať, že dobre, stav zdravotníctva je taký, aký je, ale je to preto, lebo tak Zajacová reforma ináč bola asi ten posledný úder do rakvy tomu zdravotníctvu, od tej sa to začalo úplne rozpadať a drojiť. To znamená, že ukázať tých, čo sú na to zodpovední, a potom povedať nejaké riešenie, čo treba urobiť, aby to zdravotníctvo sa trošku zlepšilo, pretože ja si myslím, že treba sa venovať takým veciam, ktoré dokážu tým ľuďom život reálne zlepšiť. Trošku mám problém, keď sa ma ľudia pýtajú teda, že ako by som definoval nejakú tú moju snahu a cieľ. Ja som to povedal tu jednou vetou, že chcem, aby sa ľudia mali lepšie, ako sa majú teraz. Ale tí politici za tých 35 rokov aj z vety, ktorá je krásna a obsažná, urobili frázy. Viete, lebo každé 4 roky, niekedy častejšie, vám politici hovoria o tom, čo chcú urobiť, ako chcú urobiť, čo všetko dosiahnu. A potom vlastne po 3 alebo 4 rokoch, podľa toho, ako dlho je volebné obdobie, respektíve ako dlho vydrží vláda, tak vám neurobia nejaký odpočet. Povedia vám 3 veci, ktoré spravili a ostatné sa tvária, že aj neexistovali. A všetky tie frázy na tých billboardoch a v tých televíznych vysielaniach, reláciách, čo hovoria, tak podľa mňa ich hovoria neúprimne, pretože už za tých 35 rokov tie tváre, niektoré sa tam opakujú dlhodobo, niektoré už z tej politiky vypadli, ale čokoľvek povedia, tak naozaj si myslím, že bežný občan, keď to počuje, tak už tomu nemôže veriť, sa to musí rehotať, pretože keď niekto povie, že dostavia diaľnicu do Košíc a hovorí to, neviem, 20 rokov, tak to už podľa mňa tomu naozaj nikto neuverí. A druhá vec je napríklad pri tých diaľniciach, nikto podľa mňa nepovedal občanom, tuto sa pristavím, viete, že ja tých politikov mnohých poznám osobne a oni nie sú hlúpi. To sú väčšinou, aspoň teda podľa toho, tú časť, ktorú poznám ja, to sú múdri a vzdelaní ľudia. Ale úplne iné. Prosím, hlasnejšie. Hlasnejšie, sú tu starší, ktorí nepočujú, no. Prepač. No tak skúsim teda kričať. Daj mikrofón. Nie, to netreba. Viete, že oni vám, tí politici pri súkromných rozhovoroch alebo pri priateľských rozhovoroch aj povedia, že tak toto je hlúposť a toto nepotrebujeme, alebo naopak, toto by sme mali urobiť, ale na čo by som to robil, lebo neprinesie mi to buď politické body, alebo robia rozhodnutia, ktoré možno nie sú, som povedal, v konečnom dôsledku prospešné pre občana a krajinu, ale robia to preto, lebo povedzme majú iné záujmy. Väčšinou ekonomické, hej. Už som to povedal viackrát a trvám na tom, že poznám tých politikov mnohých osobne a naozaj drvivá väčšina, česť výnimkám, ide do politiky nie preto, aby pomohli Slovensku, ale idú tam preto, aby pomohli sebe, svojej rodine, svojim priateľom. A tá motivácia, ktorá ich k tomu vedie, je túžba po moci, sláve a peniazoch. Áno, tu sme asi zajedno. Len tuto ja si dovolím trošku s tebou nesúhlasiť, že je a nevieme vrátiť. Ide, povedzme, k ekonomike. Rozdelili nás, delili sme sa 2:1. Otázka, kde sa čo, ktorá fabrika rýchle zdemolovala a zničila, kde ostali peniaze. Ale vyhniem sa tomu inak. My sme dneska dostali náš dlh do nejakých výšok. A nikdy si za každým, si dávam tú otázku, tak to poviem, za každým si dá otázku, prečo keď tá nová vláda nastúpí, hovorí, koľko sme boli ukradnutí a my nechceme peniaze naspäť. Čiže tuto je ten môj rozpor, povedzme s tebou, to, že ja to nepovažujem za uzatvorené, s tým neviem nič robiť. Ja chcem s tým niečo robiť a drvivá z nás tu, že tie peniaze, kde niekto zobral, ukradol, prečo ja by som sa mal s tým zmieriť, že sú púču. Hovorí sa, že človek by si mal dávať len reálne ciele, Jarko.
Teraz neviem, o čom si hovoril. Či si hovoril o tom ukradnutí v rámci rozdelenia Československa, Áno, aj alebo kuponová privatizácia na všetko som sa chcel tak. alebo o tom, čo teda sa tu stalo za ostatné 3 roky, ale nie za ostatné 3 roky, ten dlh verejnej správy, ale respektíve zahraničný dlh, to je najjednoduchšie, akože stúpa kontinuálne. To nemá nejaké výkyvy, krivka ide len hore a už to má naozaj v pomere výkonnosti našej ekonomiky akože astronomickú výšku. Takže vrátim sa k tomu, že človek by si mal dávať na reálne ciele. Rozpadlo sa Československo a to, čo sa dialo aj v rámci rozdelenia Československa, ja si to tiež veľmi dobre pamätám, že veľmi veľa všelijakých federálnych podnikov, akože námorná plavba, letisko, v podstate ČSA, to si akože Češi tak trošku tak oddelili ešte pred rozdelením, ale to je nemožné dosiahnuť nejaký reverzný chod. Náhrada škody, ja sledujem svet, pretože veľakrát vznikajú nové štáty, ktoré sa domáhajú od svojich nejakých koloniálnych pánov, od vyčlenia nejakého územia, aby sa mohli vrátiť napríklad Čagovské ostrovy, to je pod Maledivami, tak sa dožadujú Čagosania, aby im Veľká Británia vrátila ich ostrovy, ale to trvá 10 ročia. A to pri všetkej úcte, akože keby sme začali takýto proces, to už sa toho ani nedožijeme možno. Ja sa skôr zameriavam na také praktické veci, čo sa Dobre, ja ťa trošku preruším, prečo na to nabrať, lebo ja som pri tom tiež bol. Pamätáš si deblokáciu ruského dlhu? Pamätáš? Pamätáš si investičnú rozvojovú banku? Pamätáš si všetky tieto veci, ktoré sa diali? A tam sú ale konkrétne osoby Zorko. A mne teraz nejde o to, že to neviem vrátiť, ale ja chcem tú spravodlivosť. Takto na to narážam, čo sa týka rozdelenia. Ale vieš, potom zase existujú také predpisy, ktoré sa volajú, že trestný zákon a trestný poriadok a sú tam nejaké premlčacie lehoty. Čiže dnes to už sú veci, ktoré sa trestnoprávne postihnúť jednoznačne nedajú. Podľa terajšieho práva. A zase ti skočím do reči, lebo ja som taký. My sme tí, ktorí iniciujeme takú vec, ktoré hovoríme, že sfunkčenie referenda. A poviem ti ešte jednu vec, náš najväčší terorista právny, áno, Harabin, ja ho tak hovorím, že niekde akýkoľvek zákon musí byť platný, a keď bude proti ľuďom, ale on musí dodržať, za to sa na ňo nevám a väčšie sa s tom hádame. My si vieme tie zákony porobiť sami. My si vieme niektoré veci vrátiť aj retroaktívne. Prečo by som ja sa mal, a teraz sa bavíme ako kamaráti, že sme tu. Ktoré? No ja napríklad chcem pomenovať tých ľudí, ktorí to rozkradli a mohol by som začať rozprávať o Čarnogórsku a tak ďalej, až po koniec, lebo som v tom bol. Ja som sa medzi ním pohyboval. A viem, čo sa niekde dialo s letiskami, ako ty si hovoril, s Komárnom, lodenicami a tak ďalej. Čo bola, povedzme, dražby holandského druhu a tak ďalej. A vždycky to niekto nanominoval. Hej? A keď sa bavíme o to, že chceme vedieť tú pravdu, tak ju chcem vedieť. A keď mi niekto ukradol, ja neviem, mesokombinát, nechcem povedať, že ten, čo už dneska nežije, že? Asi viete všetci, že koho myslím, áno, toho Gaštana, inak sa mu hovorilo. Tak sa bavíme o tom, že títo ľudia mu to umožnili a dneska napríklad jeden v nich sedí v Národnej rade. Vtedy bol za KDH a dneska je tam za koho. Nehovorím o Ferovi Mikuškovi. No dobre, pozri sa, najdlhšia premlčacia lehota na akýkoľvek trestný čin je 20 rokov. To znamená, to, čo je 20 rokov a staršie, tak trestnoprávnu zodpovednosť, tak to môže zmiesť zo stola. To už neprichádza do úvahy. Čo sa týka informovanosti občanov o tom, čo sa tu dialo a kto je za to zodpovedný, s tým súhlasím. Super. Ale úprimne z toho sa nenajeme už. Nenajeme? Ani nevybudujeme akože cesty, ani mosty. Ja by som sa skôr pozeral na tú, by som povedal, najbližšiu históriu, akože možno 5, 10, 15 rokov dozadu, pretože tam sa ešte dajú tí ľudia pomenovať a možno aj nejakým spôsobom postihnúť a možno aj nejaký majetok zachrániť. Len to, čo bolo v 90. rokoch, to už je bohužiaľ... Chápem, ale mňa treba zmrzí, že VŽ Košica ako náš najväčší ťahoň ekonomiky spadol do ruky a my asi vieme komu. To, že už to prešlo potom ďalej a ďalej, ešte vtedy, chvála Bohu, bol taký ten zákon o strategických podnikoch, že to nesmie vlastniť nikto okrem Slováka, pamätáme si to, a takto prešla nafta, Belislovna a všetky tieto elektrárne, naše kľúčové podniky, ako sa tomu hovorí, zlaté vajcia a sliepky, a dneska my vlastne sme odkazaní na to, že náš najväčší drahocenný poklad, a sa s tým chcem zmieriť. Čo tým chcete povedať? Že keby sme vedeli my ovplyvniť, ten náš systém funguje na základe zákonov. Ale my tie zákony môžeme chcieť zmeniť.
Chápeš? Len to som chcel Ja to rozumiem. No super. No. A prejdem do tej terajšej prítomnosti alebo blízkej. Môžem len také upresnenie. Viete, v podstate to akože tú históriu Slovenska väčšinou ľudia tak rozdeľujú podľa lídra, ktorý bol v tej nejaký dominantný, to znamená Mečiar, potom Dzurinda a potom Fico. A ja si myslím, že určitým spôsobom ich naozaj môžeme dať do jedného vreca, akože každý urobil možno aj niečo dobré, ale väčšinou urobili každý v nejakej oblasti niečo veľmi zlé. To znamená, že Čarnogórskému sa pripisuje likvidácia poľnohospodárstva, Mečiarovi tá divoká privatizácia, Dzurinda rozpredal naše rodinné striebro, všetky naše strategické podniky a tak ďalej. A Fico, no tak to už je taký, to je trošku taký dlhší časový úsek. Ja tomu by som povedal, že nemôžem hovoriť o veciach, ktoré sa nedajú preukázať, že čo tu porobili. U neho by som skôr ako negatívum videl to, čo neurobili. Pretože on v roku 2012 a 2016 mal možnosť zmeniť tieto krajiny všetko a neurobil to. Ale vrátim sa k tomu Mečiarovi, len na upresnenie. Pod tlakom verejnosti vtedy dokonca bolo o tom aj referendum neúspešné, že jednoducho, aby bol prijatý zákaz privatizácie strategických podnikov, bol urobený zoznam tých podnikov, ktoré sa nesmeli privatizovať. Ten spúšťací mechanizmus, pokiaľ viem, bola práve to, že predal Pórovi naftu k Beli. Potom po 98. ju musel vrátiť. A prvý zákon, ktorý zmenil Dzurinda, ktorý teda vyčítal tú privatizáciu Mečiarovi, tak bol práve ten zákon o neprivatizácii štátnych podnikov, strategických podnikov a začali ich rozpredávať. To je len na ukážku toho farizejstva, že pred voľbami hovoril niečo a potom robil presný opak. Takže, ale tie informácie si myslím, že oni sú dohľadateľné na internete a dá sa s tým pracovať. A určite to ľudí zaujíma, aby vedeli, čo sa tu vlastne dialo. Presne. A preto toto ja tomu tlieskam, lebo to je to, čo málo kto o tom povie. A keď som taký, jak ja, ktorý o tom rozprával, tak si nezajímavý alebo blokovaný. A tým, že sa viacerí o tom začneme rozprávať, tak sa to medzi ľudí šíri. Teraz si spravíme... A vedľa manželky a frajerka ma volá. Je to možné. Ale pekné zvonenie. Pekné. Dobre, spravíme tak, že ja by som zase poprosil našu úžasnú spevačku, že by nás zaspievala jednu akú? Dajme Rusku teraz. Sme Slovania, áno, my sa nemôžeme hrať, že sme niekto iný, lebo sme a máme to v krvi a nie sme pomiešaní, čiže to nezapreme. Takže pesničku. Objednávajte rýchle pitie. Veľmi takú známú ruskú pesničku na požiadania. Подмосковные вечера. Не слышны в саду даже шорохи, все здесь замерло до утра. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Как мне дороги подмосковные вечера. Речка движется и не движется, вся из лунного серебра. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Что ж ты, милая, смотришь искоса, низко голову наклоня, трудно высказать и не высказать все, что на сердце у меня. Трудно высказать
уже все заметнее, так, пожалуйста, будь добра, не забудьте ты эти летние подмосковные вечера. Не забудьте ты эти летние подмосковные вечера. Wow, nádhera, ďakujeme. V podstate budeme jak televariete za chvíľu. Neuveriteľné, nie, moc ďakujeme, je to krásne. Máme to v sebe, hej, že Slovania sme lásky plné, sme vrúcni a vieme sa tak správať. Budem, Zorko s tebou prejsť teraz taký do tej... Norko, to nebolo dobré. Nebo však som sa hneď ospravedlnil, ja som starší už, vieš, no. Pozerám celý deň na hnoj, sliepky, kurence, tak sa mi to sem tam podarí. Prepáč, Zorko. Ďakujem. Prejdem do tej blízkej tej minulosti. A chcem sa ťa aj na ten názor opýtať, či sa správne my aj orientujeme, že stále počujeme, že od tejto vlády, lebo my sme není len proti Matovičovi, proti Odorovi, my sme proslovenskí a nám, keď sa niečo nepáči a nedieje sa pre nás, tak my sa ozveme. Ja ti potom predstavím celkom našu takú tú sebranku tých, čo sme mieroví štvači, áno, čo sme opice na plote, alebo psi za plotou, či jak sa to povie. Mňa by veľmi zajímala takáto vec. Pokúsime sa, urobíme, budeme nad tým rozmýšľať. Čo povieš na tento slovník? To myslíš akože slovník politikov, áno? Áno, no tak. No to je politický slovník, no. A to je to, že my chceme vyžadovať tie plnenia, áno? Ja poviem konkrétny prípad. Pôjdeme, zabezpečíme a v tú ráno vyjde nejaké vyhlásenie troch našich najvyšších ústavných činiteľov, kam patríme. Fakt. Chápeš? Toto by som chcel, aby to ľudia počuli, lebo nás bude určite veľa ľudí pozerať. Tvoj názor, tvojho orchestra, akým spôsobom toto sa bude zosobňovať, sprítomňovať. No my musíme trvať na tom, že poviem, toto spravím vtedy a vtedy, taká konsekvencia. A teraz by som sa vyjadril v nejakej akože geopolitickej pozícii Slovenska, alebo všeobecne... Vieš čo, nie je geopolitiku, mňa zaujíma teraz, lebo sme v nejakom priestore, niekde sa hlásime a niečo proklamujeme a z niečoho ťažíme a potom zároveň to hned dehonestujeme. A presne naražam na to, že my sme odsúhlasili sankcie, naši kolegovia, bratia, z brat za brata, áno, Matúš Aleksa zase robia všetko možné, aby sme tých sankcií zrušili, vieme prečo, ale zároveň dodávame tam zbrane cez súkromné spoločnosti. Hoď dovoru. Chceš vedieť, čo si o tom myslíš. Áno. A potom ten orchestr ako bude hrať. Slovensko je malá krajina a vždy sme boli nejakým spôsobom a budeme ovplyvňovaní veľmocami a vždy budeme patriť do nejakého bloku. A v súčasnosti zodpovedný politik by mal dávať vždy dôraz na to, aby všetká jeho aktivita a činnosť smerovala k tomu, aby jednoducho Slovensko ako krajina prosperovala, aby sa jeho občania mali čo najlepšie. A keď si robí akékoľvek rozhodnutie, čo urobiť v tom medzinárodnom kontexte, tak si musí zvážiť základnú vec. Aká je v súčasnosti naša geopolitická situácia, aké sú naše medzinárodné záväzky. Ono je to také akože veľmi ľúbivé, že fajn, teraz by sme mohli opustiť Európsku úniu a hľadať si nejakú inú cestu. Pravda je to, že Európska únia, vlastne úplne prvé momenty vzniku nejakého európskeho spoločenstva začalo už v 50. rokoch, dohoda uhlia a oceli a vyvíjalo sa to nejako. Ale aj ja si to tak vnímam, ale pamätám, že v čase, keď sme vystupovali do Európskej únie, tak ešte mnohí videli nejakú nádej v tej Európskej únie, že nám tam bude lepšie. Ale tá Európska únia bola naozaj iná. Tí politici to tak naznačujú, že niečo sa zmenilo, ale to sa úplne zmenilo a ono sa to obrátilo takmer hore nohami celé.
neviem, či niekto z vás podniká, ja použijem taký príklad, viete, ako funguje akciová spoločnosť, že má nejakých majiteľov a má nejaké predstavenstvo. No tak v tom 2004 roku to fungovalo tak, že akcionári povedali predstavenstvu, čo má robiť. Akcionári sú štáty, predstavenstvo je Európska komisia a Európsky parlament. A dnes, po 20 rokoch, je to presne naopak. Dnes predstavenstvo rozkazuje štátom, teda majiteľom, čo majú robiť. Čiže ten stav je úplne cestný, je to choré aj právne, aj politicky, aj ľudsky. A na druhej strane, viete, za tých 35 rokov, ktoré tu spomíname, my sme sa dostali do takých ekonomických vzťahov, že my keby sme dnes povedali teda, že vystúpime z Európskej únie, alebo si nájdeme nejakú inú alternatívu, tak nás čaká taký úpadok a prepad ekonomiky, ako sme prežili v 90. rokoch. To znamená, že toto treba zvažovať a urobiť veľmi citlivo a postupne. A ešte jeden problém, že ja mám nejaké informácie o tom, ako postupuje vývoj nejakých projektov v rámci skupiny BRICS. Ale keďže tých informácií nemáme dostatok a nemáme ich dokonale, ak niekto má, tak rád sa nechám poučiť. Viete, nevidím ešte dneska inú alternatívu, povedzme, na tejto strane, pretože hovorí sa už x rokov, teda, že sa pripravuje nejaká náhrada medzinárodného zúčtovacieho systému SWIFT, že vytvoria nejakú menu, ktorá sa vráti vlastne pred rok 1971, keď Richard Nixon zrušil zlatý štandard. Pokiaľ by toto, minimálne tieto dva parametre boli splnené a my by sme nemali toľko medzinárodnoprávnych záväzkov voči Európskej únii, tak ja si viem teoreticky zdôrazňujem predstaviť iným smerom sa orientovať. Takže dnes to je úplne pragmatické konštatovanie. My dneska nemáme inú možnosť, ako byť v tej Európskej únii a snažiť sa samozrejme minimálne bojovať o, by som povedal, presadzovanie svojich záujmov, ako to robí napríklad Viktor Orbán. Bohužiaľ, pre mňa ako pre Slováka, hoci ja som naozaj, nie som nejaký nacionalista, ja mám rád aj Maďarov, ale v tomto prípade mi to až prípada také smutné, že musíme sa učiť od Maďarov, ako sa jednoducho starať o naše národné záujmy. A toto politici podľa mňa nerobia. No a to, čo si hovoril, že povie sa niečo a urobí sa iné, ja zase sa vrátim k tomu, čo som ti hovoril. Od politikov ani nič iné nečakajú. To, že niekto deklaruje, že ani patron, alebo ani náboj, aby som sa vedel spísali na Ukrajinu a pritom sa tam valia, neviem, kamióny alebo vlaky munície, tak to je fakt. No a čo s tým? Akože, takto tu žijeme. A toto ale presne je tá moja otázka. Ako budeš ten orchester smerovať, aby sa toto nestávalo? Lebo tento štandard zabehnutý, že ja niečo poviem a nič z toho sa mi nestane, maximálne za 4 roky ma nikto nezvolí. Že ako to chceš smerovať? To je to, čo som sa ako poslednú s tebou dohodol. No, viete, to je tak, že tí politici robia to, čo im zákony a voliči dovolia. A teraz každý športovec, keď sa rozhodne, že chce športovať a trénuje a chce ísť na olympiádu, tak podľa mňa nikto nešportuje a netrénuje preto, aby bol 8., 15., 24. Každý podľa mňa má minimálne v hlave cieľ, že chce byť prvý alebo medzi prvými. Ja nemám nejaký presný cieľ, čo chceme dosiahnuť, lebo už nás je viacej, ešte som tých mojich kolegov nepredstavil, ale máme nejakú predstavu. A nerobím si nejaké nádeje na to, že raz to občianske združenie a potom politická strana tu vyhrá voľby a budeme zostavovať vládu. Ale možno to nastane. Ale keby bola možnosť, úplne ideálna, taká, že sme v ríši fantázie. Nevadí, my radi si keby si mi povedal, že čo by som ja urobil, keby sa to dalo, tak ja ako prvé by som urobil novú ústavu Slovenskej republiky. Pretože, viete, my tu oslavujeme vždy 1. septembra deň ústavy a tešíme sa, že máme našu štátnosť, to je všetko v poriadku. Ale dovolím si povedať to, čo možno ešte žiadny politik na Slovensku nepovedal. Podľa môjho názoru tá ústava je zlá. A tých dôvodov, prečo by som vedel vymenovať niekoľko. To znamená, že ak by som to mohol a mal by som na to vplyv, tak týmto by som začal, pretože od toho sa odvíja všetko. Od toho sa odvíja štruktúra štátnych orgánov, ktorú podľa mňa treba zmeniť, aby sa zvýšila, by som povedal, jednoduchosť a dynamika rozhodovania
a na druhej strane, aby tam bola zavedená zodpovednosť politikov. Čiže to, čo je také, ono sa to používa, že ľudia už tomu rozumejú, že čo to znamená imperatívny mandát, ale to je len taká jedna malá vec, ktorá vlastne by bola takou palicou pre tých politikov, že pokiaľ teda nebudú plniť to, čo tým voličom slúbili, tak budú ich môcť voliči takým istým spôsobom, ako ich volili, zase odvolať. Ale to sa nedá urobiť akože jedno nejaké ustanovenie v ústave. To treba zmeniť celý systém. Takže asi toľko, tým by sme začali. Super, lebo toto presne my vlastne už rok naháňame cez to súše referenda. No ešte doplním, lebo myslím, že niekto mi aj napísal, že som ja sklamaný, lebo že som sa nevyjadril k tomu, že treba zmeniť právnu úpravu referenda na Slovensku. Tak možno som niekomu neodpovedal, ale zmena pravidel referenda by bola súčasťou tej ústavy. Lebo to referendum u nás jednoducho je nefunkčné a nepoužiteľné. Povedal som, že to z neho dostanem? Povedal som to. Takže som vyhral za seba šampanského. A ja nepijem, takže ju vypiješ. No ja nepijem, tak ti ju dám celú. Ale čo chcem práve povedať, že my za čo bojujeme, a to je moja ďalšia otázka. Volebný zákon. Pre nás absolútna priorita, s ktorými bojujeme, lebo v podstate prečítam, čo som si urobil, koaličná zmluva, vyhlásenie, programové vyhlásenie vlády, hej? Čiže my určíme nejak rozloženie politických strán a potom už je to len vecou tých jednotlivých lídrov v tých politických strán, kto s kým, ako začal a prečo. A toto je jedna z našich. Čo by si urobil ty s tým? Čo som urobil ja? Ja vám poviem taký jeden príklad, hej, alebo vysvetlím. My hovoríme o tom, alebo všetci politici hovoria o tom, aj v školách to učia, že v Európe je európsky typ demokracie. Historicky tá demokracia sa nejako ideovo viaže na históriu tzv. Aténskej demokracie, také mesto Atény, mestský štát, kde teda ako prvý z tých gréckych štátov bol budovaný a riadený na demokratických princípoch a od toho sa odvíja tá európska demokracia. Chcem povedať, že čo sa týka tej aténskej demokracie a dokonca aj tej našej demokracie, ten volebný systém je taký, že vždy na konci dňa je to vždy vláda menšiny nad väčšinou. Len takých pár údajov, ja vás nechcem nudiť, ale štatistické údaje v tých Aténách žilo 250 až 300 tisíc ľudí, ale volebné právo mali iba slobodní, majetní a muži. To znamená, že asi 30 tisíc ľudí rozhodovalo o osude a smerovaní štátu, mesta, pretože to bol mestský štát, kde žilo 300 tisíc ľudí. A aby som vám vysvetlil, že aj v tom našom systéme to funguje podobne, tak zase pár čísiel. Budem trošku nepresný možno, ale plus minus. V roku 2012 vyhral voľby Smer. Mal jednofarebnú vládu, chýbali mu, myslím, 3 mandáty, aby mal dokonca ústavnú väčšinu. Ale teraz viete, koľko získal Smer hlasov? Na Slovensku je 4,3–4,4 milióna oprávnených voličov. Účasť v tom roku bola zhruba 59%, to znamená asi 2,5 milióna voličov a Smer získal 44% z tých voličov. Samozrejme, že v druhom skrutíniu potom získal ďalšie mandáty, ale primárne získal hlas v tých voľbách približne 2,5 milióna, 40%, máte nejakých 1,4 milióna, čiže 1,4 milióna ľudí, občanov rozhodlo, že Smer bude mať jednofarebnú vládu, čiže je to zase menšina vládne väčšine. A vždy to tak bolo jasné. Ide teraz o to, že či tá vláda tej menšiny nad väčšinou je organizovaná tak, že v prípade, že politici, aj tá organizácia celej vlády nenaplňa očakávania občanov, je možné nejakým spôsobom tú vládu v nejakých krokoch a činnostiach obmedziť. A teraz sa vrátime k dvom systémom, ktoré fungujú v rámci demokratickej Európy. Jeden sa volá parlamentná demokracia, to máme my, a druhý systém sa volá systém trojdelenia štátnej moci. Opakujem, je to trošku možno teoretické, ale z praktického hľadiska to znamená trojdelenie štátnej moci, znamená, že máme tri druhy moci. Súdnu, zákonodárnu, výkonnú. Každá by mala byť samostatne kreovaná, mali by mať tieto tri
typy moci medzi sebou systém tzv. Vzájomných brzd a protiváh. To znamená, že je nezávislý parlament, nezávislá vláda, nezávislé súdnictvo. Tie princípy opísal francúzsky filozof Montesquieu v diele o duchu národov, duchu zákonov, ale v takejto čistej forme sa to nikde nevyskytuje. Ale sú v podstate formy organizácie štátnej moci a vlády, ktoré sú podľa mňa oveľa kontrolovateľnejšie a praktickejšie. Hlavne praktickejšie, pretože my trpíme na to, že tie procesy rozhodovania a konania sú veľmi zdĺhavé a komplikované. Ako príklad, na ktorý som vás chcel upozorniť, teraz zvolili v Amerike prezidenta, zvolili ho a teraz mal inauguráciu prezident Trump. Všimli ste si, čo urobil za prvých 48 hodín? No, podpísal toľko dekretov, pretože on má určitý rozsah aj zákonodárnej kompetencie, že predstavte si len to, čo urobil on, a pritom úprimne ja nie som obdivovateľ, ani nemám rád veľmi Ameriku, ale z pragmatického hľadiska on dokázal urobiť za 48 hodín to, čo by v našom parlamente trvalo 2 roky, alebo by to možno neurobili nikdy. V čom je rozdiel? Viete? Jednoducho, ja keby som teda mal iným spôsobom organizovať riadenie štátu, tak by som zaviedol minimálne to, čo je osvedčené, to sa volá, že to je prezidentský systém, alebo prezidentská vláda. Znamená, prezident, ktorý je zvolený priamo občanmi, si vytvorí kabinet, to znamená vládnu sám, a v tom legislatívnom rámci, ktorom tá ústava stanovuje kompetencie, rozhoduje nezávisle od parlamentu. Samozrejme na tie kľúčové a dôležité veci už potrebuje parlament, alebo teda zákonodárny zbor, v Amerike sa to volá inak, kongres, ale môže sa kľudne stať, že ten kongres ovláda úplne iná strana, ako je prezident, ktorý je členom. Kým u nás vlastne neexistuje kontrola parlamentu a vlády, pretože vláda nemôže vládnuť bez toho, aby nezískala dôveru v parlamente. Čiže to je z hľadiska kontroly a vyváženosti tej moci, by som určite v tej ústave zmenil spôsob parlamentnej demokracii, spôsob riadenia štátu, tej formy parlamentnej demokracii na nie je úplne kompletný, ale takmer dokonalý systém trojdelenia štátnej moci. Potom ešte existuje samozrejme prezidentská republika aj vo Francúzsku a aj v Rusku, ale to je tu už trošku taký hybrid, pretože tam existuje aj prezident, aj vláda. V Amerike nemáte vládu, máte prezidenta a jeho kabinet, takže takto by som to urobil. Super. Ja tomuto nebudem nič, to si každý z nás hodnotí, len ja trošku poupravím tento hybrid, čo my máme, lebo ja ho nazývam hybrid. My nemáme len trojdelené moci, lebo podľa predsedničky súdnej rady povedala, že už máme aj štvrtú. To je tá mediálna. Priamo na tom zasadaní a povedala to, ja som vtedy zareagoval veľkým kríkom, že ma to desí, ale OK. Toto je dobré. To znamená, ešte prejdem ďalej, potom sa dáme zaspievať, pozrieme koľko je hodín, aby sme všetci mohli. Ja nemám hodinky, mne nekúpili. Dobre, takže máme čas, dobre? Máme ešte takúto otázočku. Všetky politické strany, a ja keď som aj šefoval tým veľkým firmám, tak sme si vždycky robili, že kradneme si zákazníkov. A ty ako podnikateľ vieš, hej? Používaš potom na to všelijaké metódy v rámci udržania zákazníka a tak ďalej. A politici robia to isté. Lebo koľko 10 ročí máme 40% nevoličov. Je to podľa mňa najväčšia strana politická, ktorá nie je definovaná, nie je uchopiteľná. Čo by si ty na to povedal, jak ich dostať? Alebo ako ich presvedčiť? To sú ľudia, ktorí sú práve tým sklamaní, ako si hovoril. Ekonomika, právo. To je veľmi jednoduché. Aby nikto nemohol nadávať na to, že aké sú výsledky volieb, čo sa deje, no tak by sa tam zaviedla volebná povinnosť ako v Belgicku. Ja, musím tlieskať. Tam to funguje, no tak poďte sa, to je o tom, že oni nemusia ísť na konci akože voliť, ale zaplatia, je to tam odstupňované, že možno mnohí vás majú naštudované, nechcem poučovať. Ale keď sa mi ten druhý nezúčastní, tak platí 500 € za sankciu, za neúčasť vo voľbách. No tak zoberte, že máme 4,4 milióna voličov, 40%, nejaký 1,5 milióna krát 500
500 eur, tak to celkom slušné peniaze do kasy a je to vyriešené. Viete, koľko pokut by nebolo? Že museli policajti dávať, že prekročím o 10, ja som neprekročil, pozor, to ja ne, to... A toto je vec, takto, ja si myslím, že v tej politike netreba nič vymýšľať, lebo už to bolo všetko viac menej vymyslené, stačí možno len niečo prevziať, to dobré, čo inde funguje a možno to trošku vylepšiť. Takže toto sa dá vyriešiť veľmi jednoducho a nemôže nikto nadávať, že tu ide niekto zavádzať nejaký totalitný systém a vyžovanie nejakých ďalších povinností občanom, pretože proti Belgicku asi nikto nemá výhrady, aký volebný systém tam. Nám osobne, čo je učarovalo, je aj v podstate švajčiarsky systém, čo sa týka referend spoluúčasti týchto jednotlivých ľudí. Nehovorím o kľúčových veciach, že bavíme sa o tom, že ja som si vedomý toho, a vlastne my, čo všetci sme tu aj po tom Slovensku, že niektoré veci musia byť utajené. Čiže sú veci, ktoré nemôžeš sa dotknúť, aby štát mal fungovať a tak ďalej. Ale dobre, na Slovensku je niečo aj utajené. Ja si myslím, že na Slovensku je taká malá dedinka, že tu vie každý všetko. Čo je tu utajené? No teraz, vieš čo, náhodou neviem toho celkom veľa, lebo nejakým spôsobom Lipšic nekomunikuje s tou Tódovou a s Záleckou, tak niektoré veci sa mi dostanú aj za 3 dní neskôr, čiže to nie je také, ako to bolo. Ale berem to teraz, narazám na tie, a prejdem teda do toho, zaspievame si ešte a prejdem potom do toho aktuálneho stavu. Máme Slovenskú informačnú službu, že má nejaké kompetencie, polícia má nejaké kompetencie. Polícia je urobená teda na fáze rozkazu, áno, že musia robiť to, čo povieš a potom sa majú sťažovať a však Dobrotkovské nakoniec za to vyhoreli, aj keď Bojak a tak ďalej. Ale prečo ľudia, a toto sa musím, ja sa to strašne pýtam už toľké roky, prečo predo mnou sú utajené, keď sa nejedná o hrozbu štátu, niektoré veci? Prečo má taký Pročko prístup k tajným informáciám a ja ne? Profesor. Tak Remišová, dobre, tak. Ona je inžinierka. Je to lepší než druhý. Tak neviem, či zrovna Pročko má prístup k tajným informáciám. Ono je to kategorizované. No, dobre, ale náražam na to, že položíš ruku na Ústavu Slovenskej republiky, prehlásiš, že budeš pracovať podľa svojho svedomia, svojho presvedčenia, pritom ty si a ja som ho volil, ale už pracuje so svojím, to ja strašne som proti tomu. A príde tam niekto, o kom nič nevieš, že som použil len tieto vzácne exempláre, lebo jeden rozumie aj včelám, je pre mňa veľmi dôležité, že prečo ten človek, ktorý vstúpi do Národnej rady a potom sa koaličné strany, aj na to som sa pýtal, sa dohodnú, že ten spravil z neho ministra a zrazu má, a ty nemáš. Tam sú rôzne stupne prístupu k informáciám, ako máte úroveň dôverné, tajné a prísne tajné. To neznamená, že ten, kto sa stane poslanec, má rovno prístup ku všetkým tajným informáciám. To by sme tu sedeli dlho, keby sme to začali rozoberať. Pre mňa napríklad, akože, ale niektorí samozrejme áno, pre mňa takým by som dal šokujúcim zistením bolo, alebo teda ten náš systém politicky umožňuje to, že napríklad predseda parlamentu, ten má prístup k informáciám kategórie prísne tajné, to zostáva z bodky od všetkých spravodajských organizácií, no a keď to bol Boris Kollár, no tak to sa mi zdalo také naozaj úsmevné, že takýto človek akože sa má možnosť dozvedieť všetky utajované skutočnosti, ale vieš, to je jednoducho, tie zákony sme prijali, niekto ich schválil, sú v zberke zákonov a musíme ich rešpektovať. Pokiaľ sa nezmenia, tak môžeme hovoriť o tom, že to je zlé, súhlasím s mnohými vecami, čo si povedal, možno so všetkými, ale pokiaľ to nezmeníme, no tak tu môžeme akurát sedieť, piť kofolu a nadávať. Ale je veľmi podstatné, čo si povedal, lebo zastupuješ ten orchester, ktorý dneska skladáš, že tá vízia tam je. A to je to, čo nás vlastne prijalo, že áno, zaoberá sa tou myšlienkou. Ale ja som skorej prejdem do tých jemných vecí, že ja ako podnikateľ už ne, áno, ja mám pozastavenú činnosť, lebo však ma nikto nesťú, ale poviem to takto. Prichádza sem nejaký investor a ja o tom viem, až keď je všetko predané, jak my čo riešime tie šurany. Alebo BAT, alebo Stupavu, alebo ja neviem, čo sme to všetko to aj rozprávali. A bolo asi 9 vecí. Alebo Moravský Svätý Ján za mnou, hej, že nám berú pôdu a tak ďalej. Jak je to možné, že ja sa k tým informáciám nedostanem tak, ako on? Poprvé. A prídem nejaké rozhodnutie. Potom, že prichádzajú, alebo prichádza sem nejaká investícia do letiska, lebo tiež som pri tom bol, vtedy si to pamätáš, keď sa o to išlo, a viem o tom teda fakt dosť. A ty o tom nevieš, ako človek. Jak sa ty prihlásiš do tendru, keď nevieš, kedy ho vypísali, nevypísali? Ako sa ty dostaneš podmienkam, keď vieš, že sa obálky rozdielujú, ešte otvárajú predtým, než sa vyniesie? A plus sa do tých rád, do tých komisí, čo sa robia tender, vymenujú vládou.
alebo jednotlivé ministerstva? Keby som bol politik, tak by som ti na to odpovedal tou zázračnou vetou, ktorú oni všetci používajú. Všetko bolo v súlade so zákonom. Je to v Ale súlade si so není. zákonom. Keby si bol politik, tu nesedíš. No. Lebo s tým sú skončili. To by ste ma nepustili asi do tejto miestnosti. No, ako pustiť možno áno, ale vo mne. No, akože, ešte raz, akože sú nejaké predpisy, nejaké pravidlá a pokiaľ oni idú podľa týchto predpisov a pravidiel, tak ako naozaj s tým nič neurobíme sedením a rozprávaním. Pokiaľ sú. Pokiaľ sú A keď tam príde tá tvoja iniciatíva, zakiaľ bude apolitická, nás máš akože pod krydlami, alebo ti odkryjeme chrbát, lebo keď budeš politik, potom sa budeme na to inak trošku pozerať, podľa toho, jak budú nastavené tie zákony, ale môžeš s tým niečo urobiť, keď... Ja som dostal minulé takú otázku, bol som jeden rozhovor dávať, ešte to nevyšlo, že keď teda som nejak avizoval, že tá strana by mala byť samozrejme akože vlastenecká, pronárodná, že či to bude nejaká konkurencia SNS. A som tomu redaktorovi vysvetlil, že tak akože pronárodné strany majú nejaký vývoj historický. Kedysi tie národné strany bojovali za to, aby vznikli národné štáty. Potom v určitých historických obdobiach bojovali za to, aby sa udržali a uchránili tie národné štáty. To SNS je náš dobrý príklad, pretože historicky naozaj vzniklo ešte v 19. storočí a naozaj tá snaha zakladateľov bola, aby Slovensko malo samostatný a nezávislý štát a povedzme tie 90. roky, keď sa tá strana znovu obnovila, tak bola taká atmosféra, to si pamätáš, že mali sme pocit, že Maďari prekročia Dunaj a nás tu vyvraždia. Do tankoch, no. Že bola, no to bolo z druhej strany. Zase. Ale akože bola taká atmosféra spoločnosti, že vlastne na tom nejakom konflikte, ktorý myslím, že začal práve Gabčíkovom, to bol akože problém, ktorý v tom čase... No a jazykový zákon aj Gabčíkovo bol problém, tak, lebo Maďari nechceli postaviť ten druhý stupeň na Maďarsku. Vlastne, áno. Tak vtedy na tom vyrástli dve strany, teda aj tie maďarské, aj tá SNS. Vtedy akože to bolo asi tá fáza, nazvem to, že ochrany toho národného štátu, ale dnes podľa mňa, a to je tak trošku odpoveď na tú otázku, tá národne orientovaná alebo vlastnecká strana by sa mala snažiť taký rozvoj a expanziu toho štátu. Ale nemyslím teraz nejakú vojenskú expanziu, ale expanziu kultúrnu, to znamená, aby ten svet, ten náš štát a ten náš národ videl a poznal a najmä, možno povedať skôr, expanziu ekonomickú. Pretože stav dneska je taký, že my tu naozaj už nič nevlastníme. Drobnosti. Tie strategické podniky, to čo v každom normálnom štáte vlastnia, tak my už nevlastníme. Ja som, teraz si budem robiť trošku reklamu, ja som v jednom z tých svojich videí vysvetlil, aký je náš finančný vzťah, aké sú naše vzťahy vlastne s Európou alebo s tým rozvinutým svetom, kde nám sa snažia hlavne opozičníci rozprávať, že vlastne bez nich by sme tu zomreli od hladu a koľko nás sem posielajú peniazy. Fakt je ten, že jasne sú to rôzne cesty a rôzne kanály a rôzne dôvody tých platieb, ale my posielame na dividendách a to ešte to sú priame platby. Dvakrát toľko do krajín západnej Európy, ako oni umožnia čerpať nám tých eurofondov. A treba jednoducho si povedať, že keď ten náš štát nemá tzv. Pasívne príjmy, zjednoduším to, hej, keď máme nejaké pasívne príjmy, ale veľmi málo, zoberte, že vlastne všetky strategické podniky sú sprivatizované. Keď si zoberiete len povedzme že Košice, ono samozrejme ten ocelársky priemysel sa vyvíja, raz je ziskový, raz je stratový, ale boli roky, keď VŽ posielala na dividendách do zahraničia, do Ameriky miliardu eur ročne. To bol taký akože výnimočný rok. To znamená, že keby tieto podniky vlastnil štát, tak tie peniaze, ktoré posielajú ako dividendy do zahraničia, tak to by bol tzv. Pasívny príjem a bolo by to napríklad 3 miliardy eur a máme vyriešený deficit sociálnej poisťovne bezpracne. Hej. Toto nemáme, bohužiaľ, dnes zmeníme to. Zostali nám vlastne akože tie podniky, kde má vlastniť síce štát 51%, ale management control dal tým privatizérom, čiže rozvodné závody a kulinárne. No. Ale to je to, čo spomína Fico, tých 500 miliónov ročne, aj keď to nie je až taká suma. Takže treba, by som povedal, podporiť slovenských podnikateľov, aby vyrástli a potom ich ešte podporiť, aby expandovali. Tu som sa rozprával s nejakým pánom zo Šurian. Viete, akože ten systém, ktorý politici zaviedli, že vyslovene kričia, že kto chce investovať, príďte na Slovensku a my vás tu teraz v úvodzovkách
skorumpujeme, dáme vám všetko, čo potrebujete, ešte vám dáme peniaze a niečo tu postavte, tak keby sa tieto peniaze investovali do rozvoja slovenských podnikov a slovenských podnikateľov, samozrejme pri dodržaní určitej kontroly, pretože podnikatelia sú niekedy pekní celkovia, však to vie, že aby sa tie peniaze stratili. To je tá prvá fáza. Ja som sa bavil tuto s tým pánom zo Šurian, ja mám taký istý názor ako oni všetci tam, akože Šurany sú historicky aj čo sa týka kvality pôdy, prostredia, boli vždy poľnohospodárska a potravinárska oblasť, to znamená, že tam sa malo investovať do niečoho úplne iného a nie tam dať chemickú fabriku. A to už sa tak vláda rozhodla, tak to je. Ale ak by sme mali naozaj na Slovensku podnikateľov, ktorí majú nejaký produkt, ktorý sa dá aj exportovať v úvodzovkách, nemyslím len exportovať, takže zabalíme niečo a pošleme, ale expandovať aj do zahraničia, tak toto by mala tá Slovenská republika podporovať a tým sa podporuje aj, by som povedal, imidž toho štátu, aj nejaký ten pocit vlastenectva a hrdosti. Ako príklad uvedem napríklad Dánov. Hej. Dáni, keď to zoberiete, tak tiež tam nemajú nejaké nerastné bohatstvo. Majú síce more, ale je tam zima, hej, tam sa na dovolenky nechodí. Majú, to je úplná rovina, akože je tam len poľnohospodárska pôda. A čo robia? Skupujú pôdu na Slovensku a chovajú tu ošípané, nechovajú si ich, hlavne ošípané, ale robia to pretože ten štát ich podporuje v tej ekonomickej expanzii. Oni nemajú asi ambíciu Slovensko v odzovkách kolonizovať, ale takto by sa mal správať štát. To znamená nie chodiť a by som povedal, že rektálny alpinizmus aplikovať voči zahraničným investorom, ktorí sem prídu, keď je to pre nich výhodné a keď to pre nich nebude výhodné, tak odídu. Ale má tu stabilné podnikateľské prostredie, stabilných podnikateľov, ktorí tu zostanú a ešte budú to svoje podnikanie rozširovať, tak ako to robia povedzme tí Dani. Čiže o tomto by mala byť, by som povedal, tá pronárodná vlastenská politika v ekonomickej oblasti, ale nielen v ekonomickej, lebo tým sa buduje, opakujem, aj imidž štátu, aj povedomie vo svete. Ja v tomto, keď si povedal, ma napadla taká vec, lebo však dlhé roky som to tam nejako to manažoval, ale prišiel zahraničný investor, nie len, že pôda na výstavbu a tak ďalej, ale dokonca zamestnanosť. Neviem, či si pamätáš také doby, že zamestnaj ho na 24 mesiacov a my ti rok budeme platiť. A štát mu bude dávať všetky veci, že umelo vytvárali zamestnanosti a tak ďalej. A to ma vždy nevalo, lebo sa doviezli ľudia, nie Slováci, doviezli sa ľudia, teraz hovorím o tom nízkom, strednom a vysokom manažmente, ktorí takto dostali od štátu peniaze, o tom sa nikto nehovorilo. A tá plebs, ako čo sme my, sme v podstate za otrocky robili a tam to nebolo priputné, lebo dosť dovolil človeka zamestnať na 2 roky a rok mu to dával, lebo tamto fluktuácia je veľká, že? No tak tých akože foriem tej ekonomickej pomoci je veľa. Keď to spočítate, tak naozaj to je akože normálne, že korupcia ekonomická voči tým zahraničným investorom. Ale takto, ja si vieme predstaviť aj to, že by ten štát robil. Lebo, dobre, potrebujeme možno niekoho, kto príde s voľnými peniazmi postaviť tu nejakú fabriku. Ale malo by sa to otočiť. Viete, lebo je rozdiel, že príďte hocikto, postavte tú fabriku, zamestnajte ľudí, aby sme potom pred voľbami mohli chodiť striať pásky a hovoriť, aká je štatistika. Ak potrebujeme nejaký zahraničný kapitál, tak to urobíme opačne. Povieme si, čo tu na Slovensku máme. Hej? Napríklad uvediem príklad. Máme tu ešte relatívne nezdevastovanú prírodu, aj keď dostáva akože celkom slušný záhľub v poslednej dobe, ale napríklad drevo, máme ho dosť a rastie. Samozrejme, tá ťažba musí zodpovedať reprodukčnej schopnosti toho lesa. Ale viete, je rozdiel, či sa jednoducho akože rúbu celé lesy a vozí sa to do celulózky a do papierní, kde sa jednoducho spracuje obrovské množstvo drevnej hmoty, ale je tam nízka pridaná hodnota, navyše dneska všetky tie celulózky patria viac menej zahraničným podnikateľom, to znamená, že buď sa na transferových cenách okráda Slovensko, pretože ten výrobok sa vyváža v nejakej nákladovej cene plus nejakých pár percent a ten potom zahraničný majiteľ to predáva za reálnu trhovú cenu. A ak tu aj niečo zarobí, tak zase dividendy idú do zahraničia. To znamená, tak potom ja by som urobil niečo iné, povedal by som, dobre, my tu máme drevo, príďte sem, ja neviem, IKEA alebo niekto, ale dáme vám exkluzívny kontrakt na dlhé roky, ale my si stanovíme podmienky, že budete v tomto regióne postavíte fabriku. Za takýchto podmienok toľko ľudí zamestnáte a budete tu jednoducho dlhodobo. Bude to ten výrobca, pokiaľ bude viazaný na tú surovinu, tak nemá dôvod odtiaľ to odchádzať. Lebo hovoriť o tom, že sem chodia, alebo
hľadáme investorov a ponúkame im, že máme tu teda lacnejšiu pracovnú silu. To už dneska nefunguje. Viete, my sme v 90. rokoch aj tých 0. Nikdy nebola pre tých zahraničných investorov motivácia mať lacnú pracovnú silu. Áno, my máme lacnejšiu pracovnú silu, ale my sme mali hlavne kvalifikovanú pracovnú silu, pretože toto je tiež ten pozostatok ešte toho zlého v úvodzovkách obdobia komunizmu, ale dnes už nemáme ani lacnú, ani kvalifikovanú, pretože školstvo to je ďalší segment, ktorý je v dezolátnom stave. Budeme montovať reláciu Krčnová reči, som dohodnutý, ale pred prestávkou pôjdeme do toho finále. Že som povedal, že ja osobne, keď som chcel kandidovať, som povedal, že ja by som všetkých zahraničných, ktorí berú peniaze odo mňa, od mojich občanov, ja im dám ten priestor, by si zaplatili dvakrát toľko ako ten domáci, lebo sa peniaze mi zostanú doma. Ale tomu sa nevie, budeme možno na budúce, možno budeš chcieť, alebo nebudeš prijať. Čiže poprosíme ešte jednu pesničku a potom prejdeme k aktuálnej téme, lebo sa nás to s Ingridou najviac asi dotýka. 89. a Majdan. Terajší. Poprosím. Ja zatiaľ zbehnem sa vycikať, môžem? A ja som len človek z Ival Bikovu. Jak môžem, tak uvediem tú pesničku. Je to pieseň ďalšieho bratského národa, srbská pieseň. A Srbi, Rusi, Slováci majú spoločnú vlajku, teda tri farby vlajky majú spoločné. A len Srbi majú na túto tému pieseň. Je to Srbkenica, jedna malá pokosovec, väčšia prahla. Každá farba niečo znamená. Červená farba je farba krvi našich predkov. Modrá farba pláva v ich jazyku, farba neba, čiže slobody, a biela farba ako mlieko, ktorým nás matky krmili. Takže Srbkenica jedna malá. Srbkenica jedna mala, po Kosovu sveći brala, u tri bojeve da cvila, pa sa njime zakitila. U tri bojeve da cvila, pa sa njime zakitila. Crvena je krsa bila, po Kosovu što se lila, zato crvenu boju nosim i sa njom se ja ponosim. Zato crvenu boju nosim i sa njom se ja ponosim. Plavo nebo kolj sloboda, ideal je srpskog roda, zato plavu boju nosim i sa njom se ja ponosim. Zato plavu boju nosim i sa njom se ja ponosim. Bijelo mlijeko majka mila i mene je zadojila. Zato belu boju nosim i sa njom se ja ponosim. Zato belu boju nosim i sa njom se ja ponosim. Jedan venac, tri su boje, trojbojica srpska to je. Crveno, plavo i belo, s njom se diče srpstvo celo. Crveno, plavo i belo, s njom se diče srpstvo celo. Ďakujem, srbský dosah ste sa naučili, áno, hneď. Dobre, prejdem k finále a potom už vás pustím, len chcem poznať tvoj názor a poviem ti moju skúsenosť, lebo mňa asi menej poznáš. Ja som však oni vedia, tých protestov zorganizoval teraz za tých 4 roky celkom dosť. Robil som aj taký ten najväčší, to Slovensko na prvom mieste s Jankom Baranekom v Košiciach. A nám sa vyčítalo, že sme na to vyzbierali peniaze od ľudí, že nás to stálo 20 000 eur cca a zorganizovali sme to ľudia takí, jak ja a zaplatili to ľudia. A teraz som počul toho úžasného umelca, však ja som na to dal svoj statút, že to není organizované. Hej? Ja sa pýtam, kto to platí.
Teda, či tam tých milión ľudí, čo boli na tých námestiach, lebo to prehnali, že behom 3 sekúnd alebo 3 minút, najprv bolo 30 000, bolo 60 000 a tak ďalej. A to nechcem riešiť. Ale z vlastnej skúsenosti viem, čo to stojí. A keď chceš ozvučiť také námestie, čo to stojí, koľko tam je tých toalet treba, koľko tam je tých zdravotníkov treba, koľko tam tých, tí, čo majú tie bundy, či jak to volá, tie reflexné veci a tak ďalej, to není jednoduchá vec. Aký máš názor, že títo úžasní ľudia, ako pani Mistríková, že? Povedz. Pozerala na mňa v 89. A čítala to isté. Aký máš ty na to názor, čo sa týka, považuješ to za prejav vôle jedincov, aktivistov, ako som bol ja alebo my? Alebo to je riadené? Podľa tvojho názoru. A keď, tak aj či vieš kým? Nehovor o všetkých mimovládkach, roku mňa stačí len... Ja to tak môžem zase trošku žartovať. Ja však biznúvka Že, ako, naozaj to chceš vedieť? Áno. Ale vieš, čo sa stane, keď ti to poviem? Som ochotný a myslíš, že prvýkrát, tak 72 hodín vydržíš, tak mi buchty donesete. Nie, bol to žart, samozrejme. Tak pozri sa. Mocnosti si vždy strážili tie teritória, ktoré majú akože pod kontrolou a vždy fungovali všelijaké tajné služby. Podpora mimovládnych organizácií, to je všeobecne známe, kto koho podporuje. Hej. Paradoxne, všetci rozprávajú teda z súčasnej opozície, že koho tu všetko platia Rusi a ruskí agenti, ale o tom som nevidel skutočne žiadny dôkaz. A ja som si aj pýtal, čo sa týka akože týchto všelijakých mimovládnych organizácií a tých treťosektorových fóriem, akože neziskoviek, tak to všetci vedia. Dokonca paradoxne, čo je hrozné, viete, že nakoniec ešte na konci Odorovej vlády vlastne dostali, myslím, tá Globsek, ale tá Šorošová organizácia, otvorená spoločnosť, tak dostali, myslím, že 21 miliónov priamo z nášho ministerstva práce a sociálnych vecí, čiže to sú veci, nás učili kedysi na práve, že notoricky známe fakty sa nedokazujú v trestnom konaní ani v civilnom, to znamená, to všetci vedia. To si myslím, že to netreba dokazovať. No a čo sa týka akože tých protestov teraz, tak samozrejme, veď ty si to sám absolvoval, to jasné znaky sú tam akože vysokej profesionality, vysokej organizovanosti a samozrejme obrovského budžetu za tým, s tým, že to sa nedá zorganizovať z večera do rána. Tak to fakt, 2 mesiace, len povolenky, nech sa aj mesto vyjadrilo, kde mi auto príde. To naše Slovensko teda je zdevastované ekonomicky, trošku možno ešte aj to životné prostredie máme už najlepšie, ale ešte stále máme lepšie ako mnohé iné krajiny, ale to, čo je jeho výhoda, je zaujímavá strategická poloha. To znamená, že vždy bude zaujímavé to Slovensko a zaujímavé samozrejme pre USA aj pre krajiny v západnej Európe sú akékoľvek aktivity, ktoré by znamenalo aj vytvorenie od nejakého iného politického celku, im vždy ležala v žalúdku tá aktivita alebo to organizácia V4 a vždy sa snažili jednoducho ovplyvniť nejakým spôsobom voľby v tých krajinách, aby tam bol človek, ktorý jednoducho bude rešpektovať ich požiadavky, ich predstavy o politike a podobne. Čiže určite toto, čo sa deje, nie je vôľa iného človeka. To sa nedá urobiť tak, že sa ráno zobudí a povie si, že idem zorganizovať protesty v 20 mestách Slovenska. A tie peniaze, tak to sú jasné, že to sú stovky tisíc eur. Na druhej strane, zase, akože, tajné služby sú na to, aby zbierali informácie. A tie informácie sa pozbierajú a potom ich niekto interpretuje. A tá interpretácia závisí od toho, že čo komu vyhovuje. Takže môj názor, bez toho, aby som prezradil to, čo nemôžem, ale pochválim sa, že viem o tom celkom dosť, je taká, že ako vždy väčšinou naozaj tá pravda je niekde v strede. To, že to je organizované, financované, paradoxne možno aj z našich peňazí, čo je akože úplne hrozné, tak to je pravda. Na druhej strane si myslím, že nikdy by to nemalo, alebo nebol cieľ, aby to dospelo do nejakého, ja to slovo Majdan nemám rád, lebo Majdan znamená námestie, viete, akože to je to.
a dokonca ešte zastaví. No viete čo, aj k tomu vám niečo poviem. Teraz neviem, kto to slovo použil, takto myslím, že Huliak a pani Tabak. Ale viete, keby sme chceli byť tolerantní, tak aj Mejdan je správna aplikácia toho slova. Po arabsky a persky je námestie Mejdan. Takže oni v podstate síce asi to povedali omylom, ale nepovedali to úplne nesprávne. Čiže povedzme pokus o nejaký štátny prevrat alebo o elimináciu výsledkov volieb a nastolenie, zvrhnutie nejakej vlády a potom akože vypísanie nových volieb. Toto si nemyslím, že by to bolo až tak naplánované a ani si nemyslím, že by bol niekto pripravený naozaj, aby sa tu udialo niečo podobné ako na tom námestí v Kyjeve. Myslím si, že tá interpretácia bola účelovo trošku nafúknutá. To je môj názor, ktorý vyslovujem na základe nejakých informácií a poznatkov, ktoré mám. To znamená, že súčasná vláda to využila a trošku by som povedal sa snaží na tom získať nejaké politické body. Čiže takto ja kľudne spávam, nemyslím si, že by tu bola nejaká snaha o štátny prevrat alebo druhé slovo nerad používam, lebo je mierne vulgárne. Takže to asi nie. Ale rozhodne, akože tá situácia, ktorá je, hovorí o tom, že je naozaj extrémna snaha zo strany západnej Európy a Spojených štátov mať to Slovensko politicky pod kontrolou. Dobre, nebudem to už ďalej komentovať. Viem, že chcete aj vy niečo povedať, nech nejste o mne náslávny. Len dopoviem tú vec, že ja som oficiálnym listom požiadal ruské veľvyslanectvo, že chcem podporu Kršmovým rečiam, aby sa to trošku vyvažovalo. Nedostal som bohužiaľ z veľvyslanca odpoveď. Marek, na záchode si ma ovplyvňoval, loboval, uplácal, tak páči sa. On má rád, keď si to môže obísť, víš, aby sme sa všetci videli v pesku, či neviem. Ale prichádzate v miery, hej? Áno. Lebo ste taký dominantný. Ale on je môj zase, je môj, tak nemôže. Čiže to mierový štát. Marek Šúraný pre všetkých, väčšina ma z vás pozná. Ja chcel len jednu vec. Čo sa týka tej ústavy, čo ste povedali, pán Kollár, že by ste ju zmenili. Ja si myslím, že je to v súčasnosti zbytočné, pretože z ústavy sa stal obyčajný trhací kalendár a momentálne, ako je nastavený právny systém a situácia, je to úplne zbytočné, aj keď súhlasím s tým, že by sa mohli nejaké úpravy robiť. Čo sa týka politickej situácie, dneska vidíme, že hrozia nám predčasné voľby. Budem parafrázovať pána Korčoka, že nikdy vám to nezabudnem. Áno, smerákom nezabudnem to, že chcú na najúrodnejšej pôde u nás v Šúranoch. Tam, kde je zásobáreň pitnej vody a sú tam termálne pramene. Oni chcú tam postaviť chemickú fabriku. Nejde mi len o to, oni začínajú vyvlastňovať, aj vyvlastnili slovenskú pôdu, Slováci ako MH Invest, štátna firma 100%. Slováci Slovákom pre Číňanov. Toto vám nikdy neodpustím, skutočne. A čo sa týka predčasných volieb, keby to nastalo, teraz budem v súvislosti s pánom Kollárom, že by vznikla nejaká politická strana. Verím tomu, že Smer stratí najmenej, má svojich voličov, stratí najmenej, ale Hlas stratí veľmi veľa a SNS a Huliakovci sa nedostanú do parlamentu určite, ale máme tu republiku, ktorá podľa mojich informácií dosiahne dvojciferný výsledok, ale ešte stále, keď to zoberiem matematicky, to bude možno, že nejakých 60 či 68 kresiel, čo je stále málo. A preto myslím si, že tu vznikol nejaký dopyt po tom, aby niekto zozbieral tieto hlasy a ste to možno, že práve vy, ktorí by ste to dokázali. A myslím si, že určite by ste mali aj moju podporu, ale za určitých podmienok, ktoré ja sám za seba teraz poviem. A to je v prvom rade, čo mal Smer spraviť hneď. Zákon Fara. To tu malo byť automaticky. Verejnoprávna televízia by mala byť verejnoprávna televízia. Neviem, na čo čakali, až na to. Myslím si, že po atentáte na Fica sa toto malo stať automaticky. Myslím, že cesta do Ruska mala byť do prvého pol roka, tak ako pán Harabin povedal, že prvá cesta by viedla do Moskvy. A ďalšia vec je to sfunkčenie referenda, čo sa s Jarinkom už dlhodobo bavíme. Myslím, že občania majú eminentný nielen záujem, ale aj právo na to, aby rozhodovali o veciach verejných. Nielen pár politikov a pár ľudí, ktorí sa tam stále striedajú a vidíme, že od 89. sa máme horšie a horšie. A tá tretia vec, takisto sme tu spomínali, hmotnoprávna a trestnoprávna zodpovednosť politikov.
toto je tá vec. A čo sa týka baterkárne Šurian, povedal som, myslím si, keby ste pán... Prepáč, ja podľa seba som išiel. Posledná veta, keby ste pán... Neviem, či nemáte až toľko informácií, myslím, že tá partia, čo sme došli sem a s Jarkom som spravil 3-krát krčmové reči, čo sa týka Šuranov ohľadom baterkárne. Je to jedno veľké svinstvo, ktoré sa dotkne nielen ľudí v Šuranoch, ale celej podunajskej nížiny. A keďže najúrodnejšia pôda Bonita 1 sa chce zabrať, a to nie je len, že 500 hektárov, to bude 1000 hektárov, to bude voda bude kontaminovaná a toto my živíme vlastne celé Slovensko, stred a východ. A toto si tí politici nevedia uvedomiť. Takže chcel by som vedieť aj váš názor, pán Kolář, a týmto vás aj pozývam do Šurian, aby sme to mohli aj s občanmi Šurian predebatovať a čo by sme preto mohli urobiť. Ďakujem vám pekne. Podporu vašu. No, viete, na to, aby ste zmenili ústavu, potrebujete 90 poslancov a keď už nejaká konštelácia, nejaká skupina politických strán bude mať 90 poslancov, tak si myslím, že už netreba robiť iba zmenu pravidiel ohľadne referenda, ale treba zmeniť celú tú ústavu. Viete, ak vám tečie do baráku a je už celý rozpadnutý, tak nebudete látať diery, ale treba to podľa mňa zbúrať a postaviť do začiatku, to je môj názor. Ale s tým, čo ste povedali, ja súhlasím aj s hmotnou zodpovednosťou politikov. Veď oni to opakujú stále, jak takí papagáji všetci, akože, ale nikdy to neurobili. Veď nakoniec Matovič, to bolo asi jeho bod číslo 1 predvolebný v roku 2019 a neurobil to nič. Potom sa vyhovárajú na to, že samozrejme v rámci koalície a nedohodli sa a musia robiť kompromisy a tak ďalej, s tým súhlasím. A čo sa týka tej baterkárne, takisto, veď ja som sa k tomu aj vyjadril, aj keď ja som tam kritizoval trošku inú vec, lebo na ochranu životného prostredia tam máte pána z republiky, ten tam chodí, ktorý mi pekne naložil, ale ja som sa s ním stretol, aj som to s ním vysvetlil. Viete, mňa tam, to má dva rozmery, alebo tri, taký akože finančný. Napríklad akože rozčuľuje to, že tam v podstate tým, ako to spravili formálne, zakryli jednu veľkú zlodejinu, ktorá sa volá Innovat. Viete, to je jeden veľký podvod, kde ľudia normálne akože, prepáčte, použijem možno trošku akože prenané slovo, ale rozkradli alebo ukradli 40 miliónov a tým, že teraz získali 20% podniku, kde je investícia 1,5 miliardy, tak vlastne získajú 300 miliónov len tak, majú vyriešené všetky dlhy. Toto som kritizoval. Čo sa týka baterkárne ako takej, nakoniec som to aj naznačil, že si myslím, že by sa tam malo vždy pozerať na záujmy toho regiónu, aj na nejakú tradíciu a tú lokalitu, to, čo je tam logické, to, čo tam patrí a nie jednoducho poprosíme nejakého investora, prídi tu toto postav, pretože my potrebujeme ukázať voličom, že sme vytvorili, neviem, koľko tam má byť, 1500 pracovných miest. V prvej fáze. Zo zahraničia prídu. A ten medzinárodný rozmer je ešte dosť dôležitý, viete, lebo to je, tak to už je ale problém Európskej únie, nielen Slovenska, lebo sme v nejakom zväzku a musíme jednoducho tie pravidlá rešpektovať. Viete, mohol by som uvieť akože x prípadov z histórie, keď nejaké rozhodnutie politické, to jedno, či to bolo ešte rozhodnutie nejakého monarchu alebo nejakej demokraticky zvolenej vlády, bolo nezmyselné, tak jednoducho to skončilo zle. A zase som sa s nejakým pánom zo Šurian, tam s tým pánom bavil o tom, že mne sa to vôbec veci majú mať nejaký prirodzený vývoj. A keď si zoberete históriu vozidiel, lebo tie baterky majú ísť do motorových vozidiel, do osobných aut, myslím sa majú. Tak viete, do 19. storočia jediný dopravný prostriedok bol konský povoz. Potom ešte pešo ľudia chodili. A napriek tomu teda, že najprv prvé vozidlá boli na parný stroj, potom boli elektrické, až na konci 19. storočia bolo vyrobené prvé vozidlo so spaľovacím motorom, najprv na benzín, respektíve aj ten bol benzín, tam hocičo spaľovali špiritus a lieh. Až potom, keď Rudolf Diesel vynašiel, alebo vymyslel teda dieselový motor, to bolo až na začiatku 20. storočia začali sa vyrábať takéto spaľovacie motory. A hoci teda vlastne iný zdroj energie pre pohyb nejakého vozidla vznikol v roku 1826, myslím, bol prvý párne auto na palivo, tak ešte v 50. 60. rokoch sa používali konské povozy na dopravu. To znamená, že ten prechod
kde nový typ mobility nahradil starú, bol prirodzený a postupný. A teraz sa niekto rozhodol, že jednoducho my tu zakážeme vyrábať motory so spalovacími autami a všetci tu budete chodiť na elektromobiloch a tomu teraz sa masívne buduje samozrejme nejaký dodávateľský systém, nejaký reťazec dodávateľov a toto podľa mňa z hľadiska celkovej stratégie akože skončí zle. A keď skončí zle táto myšlienka, pretože to potrebuje podľa mňa prirodzený vývoj, ak teda má byť elektromobilita budúcnosť, tak by to malo ísť nejakým prirodzeným spôsobom a trvalo by to, neviem, 30, 40, 50 rokov. S tým, že sa domnievam, ja som presvedčený o tom, že to neskončí dobre, no tak samozrejme skončí zle aj tá fabrika v tých Šurách. A keď to tam bude postavené a bude to znečisťovať životné prostredie, potom to raz niekedy bude treba aj upratať. To bude stáť štát, na konci dňa, keď to spočíta, oveľa viacej peňazí, ako to možno, keď to bude nejakých pár rokov fungovať, prinesie. Takže ja som jednoznačne na vašej strane a určite do tých Šurian raz príde. Ja len poviem, že... Ja len dopoviem a hneď Eriky dám slovo, že ja zase som počul od nejakých tých vrabcov, že nie len na auta, ale aj na drony, na roboty, tie, čo nás majú strážiť a tak ďalej. Čiže ja len dopoviem. Erik, ideš. Takže dobrý deň, moje meno je Erik Blaško, neprešiel som rýpať, nejdem útočiť nič. Je zjavné, že idete do politiky, to už nepoprie nikto ani vy sám, hej. Ale všetci, čo sme tu, sme už naleteli pár ľuďom. Nehovorím, že to je vaša vina, Bože chráň, ste noví, ale keby sme vám pomohli, tí, čo sme tu, pretože idú všetci od srdca do týchto vecí a väčšina z nás bola už zneužitá a zle to dopadlo. Boli by ste ochotní podpísať dekret s ľuďmi, keď nedodržíte niečo, odstúpite? Určite áno. Viete, ja mám prísľadím. Nehľadte sa, len my sme to na srdcíku na tanieri, či na jazyku. Nechcem, aby to vyzeralo nejako namyslene, lebo ja si myslím, že mám dostatočnú mieru pokory, ale ja mám jednu výhodu, viete, že ja môžem takmer všetko a nemusím takmer nič. Ja to beriem ako niečo, čo idem robiť preto, aby som mal minimálny pocit, že som sa pokúsil veci zmeniť, veci, s ktorými nesúhlasím, ktoré sa mi nepáčia. Úprimne hovoríte, že to už je jasné, že idem do politiky. Ja som to povedal a trvám na tom, že idem urobiť nejakú tú prvú fázu a bol by som veľmi rád, keby som našiel počas tej prvej fázy niekoho, kto sa ujme toho projektu a kto by bol líder toho projektu, ak to bude aj politický projekt. Pretože ja mám tento rok 60 rokov. Samozrejme, cítim sa celkom dobre. Šetrite, nepovedal to len tak. Áno, to je dobrá pripomienka, díky. Som taký istý. Áno, ideme na polovicu. Okay. Takže samozrejme, ten vekový limit nejaký je, keď sa necítim akože ako nejaký zubožený starec, ale samozrejme inak by som veci pristupoval, kebyže mám 20 rokov menej. Nemám, by som povedal, taký ten vnútorný pocit, že to musím byť ja, musím uspieť a musím byť ten líder. Ja som nikdy po žiadnej funkcii netúžil, nikdy som nechcel byť nejaký vodca. Ja to poviem tak, že aj v minulosti, keď som niečo robil, tak ja som si vždy predstavoval, že je lepšie byť bábkárom ako bábkou. Ale na druhej strane, keby prišlo k tomu, že naozaj ja som ten človek, ktorý niečo slúbi, aj za to zodpovedný, tak nemám problém podpísať dokument, kde prehlásim teda, že ak to nesplním, tak sa si vytratím do zabudnutia a do histórie. Určite áno. Poviem to tak, títo ľudia, každý jeden má nejaký určitý výtlak, jeden väčší, jeden menší. Ale vo veľkom, keby sa všetci do toho pustili, tak je to obrovský výtlak. Preto sa hovorím, že za nich všetky, že už sa boja, za nikoho strkajú ruku do ohňa, pretože sme si všetci už vypočuli od ľudí nadávky, koho sme tam dostali. Jeden z tých ľudí sedel u mňa doma v kuchyni a strašne sluboval a prosil. Nebudem menovať. Robí mu reklamu, nezaplatil. Nie. Tak a ja chcem byť jak Markíza, ne? Odmietol som legislatívu, pretože som nebral nejaké funkcie, aby som šúchal nohami, lebo som bol vraj neriadená strana. Ale ide o to, že bude ťažké vás potlačiť. Jednak médiá, čo vám poškvrnili meno, jednak justícia, čo vám poškvrnili meno, ale keď
budeme vidieť správne kroky. Ja verím, že títo ľudia vás podporia napriek tomu a budú robiť, čo sa dá. Asi z mojej strany to je. Ďakujem. Ešte pár vec tomu poviem. Viete, ja som si sem neprišiel robiť politickú kampaň. Mňa zavolal Tu ja vás pán Sedlák. Pán Sedlák. Ja som si došiel robiť politickú kampaň. Ste to zle poňal. Ja si to zle poňal. Čo chce byť šéf? Nie. Ja chcem byť primátor Malaciek a spraviť Slušovice 2, aby videli, že sa to dá. Ja som sem bol pozvaný, aby som vysvetlil moje nejaké predstavy, myšlienky a čo chcem dosiahnuť. A netušil som, kto to bude, aj keď opakujeme tu veľmi príjemne. Naozaj, je to taká rodinná atmosféra. Áno. Že prosím vás, alebo nejakým iným spôsobom na vás apeloval, že podporte mňa, lebo ja som ten najlepší a vám plním všetko, čo slúbim. To som s tým účelom a cieľom som sem neprišiel, ani som to nepovedal, ale ďakujem. Však ale keď je potichu hovoriť, čo mám robiť, tak poď dopredu si sednú. Okay. Dobre, máme posledných 10 minút. Ingridka sa hlási. Mám tam ísť? Áno, poď, nech ťa vidí, ako si zase Ako nie som anonimná, ani sa nehambím za to, že som tu. Práve naopak som veľmi rada, že som v takej vzácnej a dobrej spoločnosti. Ďakujem. A to je vzácný a to je dobrý. Vzácná a dobrá spoločnosť. Tak zoberme to cez finančnú stránku, tak ja som ten Tak ja miláček som a... vzácna. Ty si najvzácnejšia. Hneď po mne. Nie, ďakujem aj všetkým, ktorí sú tu zúčastnení. Ja som zavdla, čo som sa to chcela Jak opýtať. sadneš medzi chlapom. To práve som chcela sa spýtať o tom občianskom združení, ktorým to vlastne asi sa všetko začne rozbieha, hej. Tak chcela som sa spýtať, že vy ste rozprávali o tom, alebo hovorili, že sa začne trebať zdravotníctvom, hej. Tak bohužiaľ v tom ja nemôžem pomôcť, ale tiež by som chcela nejakým spôsobom teda prispieť k tomu, aby sme si túto, hovorí sa, že krajinu, ja si myslím našu republiku, stále je to... Áno, vlast, Pre mňa je to domovinu. domovina vlast. Áno, domovinu, aby sme si ju spoločnými silami vytvorili, hej, tak jak by sme chceli, ako vy ste povedali, že ste rozmýšľali o tom, že buď odídete odtiaľto, alebo niečo urobíte. A to sa mi veľmi páčilo, pretože ja mám takýto pocit dlho, ale taký obyčajný človek vlastne nevie, že čo má urobiť a preto je veľmi táto iniciatíva o tom občianskom združení, lebo už je veľa takýchto spoločenstiev, alebo teda ľudí, ktorých aj poznáme, Archa, všetky tieto, ktorí sa ktoré... To vypísal. Aha, áno, to je dobré, presne tak, že vlastne už aj toto je jedno z toho spojenia vlastne potom s vami. Teda ja si to tak predstavujem a tak si to myslím. Čiže ja napríklad ako umelkyňa, herečka, čo by som mohla pre vaše občianske združenie urobiť, alebo akým spôsobom by som sa ja, umelec, mohla pripojiť, keď sa nerozumiem politike, nerozumiem sa zdravotníctvu, ale rozumiem sa Ste umelec, takže tomu. podľa mňa kultúra je niečo, čo 3-krát denne to máte na tanieri, že ako to tam funguje a nefunguje. Ja napríklad nemám pocit, že by naša slovenská kultúra bola v nejakom rozklade alebo v nejakých problémoch. Podľa mňa to je umelo vymyslený problém, ktorý tí umelci prezentujú, ale viete, na to... Oni sú v rozklade skôr. No. Ja nie som vševedko, ani nerozumiem všetkému. To znamená, že na každú oblasť si budem musieť nájsť nejakého odborníka, nejakých konzultantov, takže niečo vám už nájdeme. Taktiež by som sa ešte chcela prihovoriť, teda, že vy ste začali tým zdravotníctvom, že ja si myslím, že v tomto čase a práve preto, že chceme niečo pretvárať, je veľmi dôležitá tá oblasť školstva. Pretože vlastne my chceme vychovať si novú mládež, nových ľudí so srdcom tu v našej vlasti. Všetko nevyzerá, povedz náš projekt. Všetko Hej, aj vy to tak myslíte. Aj keď ja si myslím, že všetci rozprávajú, že chceme ísť z Európy. My sme Európa, veď my sme srdce Európy. A ja si myslím, že tak sa tá naša vlast aj by mala chovať aj od toho srdca vlastne ísť. A to musíme vštepovať do tých detí našich. Súhlasím. Vzhľadom k tomu teda, že žijeme v kapitalizme, to sme si nevybrali ani nevymysleli, tak napríklad jedna z vecí, ktoré
možno sa nezdajú na prvý pohľad až také dôležité, ale podľa mňa sú. Jednoducho by sa mal zaviesť podľa mňa nový predmet povinne všade a venovať sa tomu, že jednoducho deti by sa mali učiť základom podnikania a finančnej gramotnosti. Jednoducho, aby si dokázali vytvoriť v tých turbulentných dobách nejaký pasívny príjem. To znamená, aby vedeli do niečoho investovať. Tie základné veci, aby vedeli už, aby im štepovali učitelia už od základnej školy, nie úplne od prvého ročníka, to je hlúposť, ale povedzme od 5. ročníka, aby sa venovali aj tomuto, pretože viete, ako sa to hovorí, že nie je dobré, akože keď dieťaťu alebo synovi dáte rybu, ale treba ho naučiť chytať ryby. A naučiť ho nabiť tie deti teoretickými vedomosťami je síce fajn, ale musíme ich pripraviť na praktický život, na to, čo ich čaká. A toto by som napríklad akože zaviedol takmer okamžite, keby to bolo možné. Ale súhlasím s vami, že to školstvo je takisto jeden obrovský problém. Ja som niekedy, keď počúvam tých politikov, ale aj také tie správy z médií, je to síce dávnejšie, ale ako príklad uvediem, že neviem, či sme my ohlúpli všetci už tu, alebo či ľudia majú takú krátku pamäť, ale duálna výchova. Tak ja si pamätám, že asi v 2014-15, dá sa to dohľadať určite, nemám to odložené, ale nejaká americká firma dostala z ministerstva školstva v podstate nejakú zmluvu, zaplatili sme im za to zo pár miliónov eur, pamätám si, že 3, možno to bolo 5, a chodili robiť prednášky po Slovensku, že ako treba zorganizovať a robiť duálnu výchovu. Tak viete, ja už som síce starý človek, ale dobre si pamätám to, že v našom okrese bola jedna škola, kde mali všetci uční zo všetkých výrobných podnikov teóriu. 3 týždne chodili do školy a 4. týždeň chodili na prax do toho podniku. To znamená, že nám tu chodili nejakí americkí lektori za zo pár miliónov eur prednášať to, čo tu 40 rokov perfektne fungovalo. Takže v niektorých tých veciach, viete, akože keď niekto povie, že máme možno nejakú tú, to neznášam ten pojem, že spomienkový optimizmus, lebo to nie je žiadny spomienkový optimizmus, ja som to prežil a mne nebude niekto, kto sa narodil po roku 89 rozprávať, ako to bolo, to viem najlepšie ja sám. Ale keď nám povedia, že to je ten spomienkový optimizmus a snažíte sa nájsť v tej minulosti niečo, čo bolo lepšie, tak toto ani nie je, že hľadáme minulosti. Toto nám tu chodili prednášať americkí lektori a treba sa vrátiť tam, čo kedysi fungovalo a poučiť sa z toho a zobrať si to. Čiže školstvo je takisto veľký problém. Tak ďakujem pekne aj za školstvo, aj za kultúru. Ja len tu si neodpustím svoj názor a asi bude trošku iný, ako má Zoro, lebo ja si myslím, že všetko toto, aby národ bol zdravý, rozumný a vedel sa hýbať, stojí a padá na deťoch. To je môj názor. Čiže ja by som, keby som ja mohol odporúčiť, navrhnúť alebo rozdebatovať, ísť po školách, lebo zobrali nám Hitler-Jugend, vychovali. A to sa hovorilo aj Goebbels, všetci to používali, zober deti, médiá a vlastní celý národ. Lebo dneska vieme, že polka ľudí je očkovaných, testovaných, nevieme nikto, čo je správne, čo nie je správne, polka není. Čiže zachraňujem polovičku ľudí. Kdežto keď sa vrnem na deti, zachraňujem všetky deti. Bez rozdielu rasy, pohlavia, vyznania a zdravotného problému. To je môj návrh. A tu nechcem, aby si aj komentoval, tu sa nechaj v hlave, že nejaký sedlak z dediny ti to povedal. Ja s tým súhlasím, aj keď samozrejme teraz možno to bude vyzerať tak trošku extrémne pragmaticky, ale viete, všetko sa dá riešiť, ale na všetko treba peniaze. To znamená, bez toho to nejde. Tak ja ich nemám, ja to na teba hadžem. Aj na všetky tie projekty, teraz nehovorím o nejakom projekte združenia a o peniazoch, ale čo sa týka štátu. Bez peňazí to nepôjde a ten štát, pokiaľ je viazaný naozaj na tie svoje, len na tie príjmy z výberu daní od nás občanov, nemá žiadne pasívne príjmy, tak jednoducho musí podporovať podnikanie a vytvárať jednoducho subjekty, ktoré budú platiť viacej daní, vyššie daní, jednoducho, aby sme mohli potom stanovať všetky tie rezorty, o ktorých sa tu bavíme. Bez peňazí to nepôjde. Nepôjde, len zase mám taký liek alebo appendix, alebo sa hovorí, že skúsme sa pozrieť na tie mimovládky, pozrieme sa na Globsec, že či tam nevieme my nejakých pár euro, 1000 miliónov ušetriť a dajme ich do toho. To len námed, ale pretože nám končí čas a Zoro sa pomáha hlavou a povinnosti. Ako to bolo v tom, Marečku, povedajte mi profesor. Už je čas, a zase ze zahradky. Dobre, ja chcem na záver, prosím vám, ďakujem, lebo vy ste moja rodina. Pozor, my sme rodina, áno, akože, není to... Doma otázku. Darinka. Poď ešte, Darinka.
20 očenáčov dám, prepáč. Najlepšie na záver. Dám 20 očenáčov, prepáč, som si nevšimol. To sa budem kajať. Tak, idem medzi dvoma chlapmi. Nerad sa o teba delím, Netreba ale sa až tak čo mám robiť? No, ďakujem teda za slovo. Ja by som chcela hovoriť o práci s ľuďmi a o médiách a o zneužívaní vedy na účely ničenia nášho štátu, čo je? Nejak sa ti teb zvýšil. Našej vlasti, nášho národa. Je to strašné a príšerné, že médiá majú takú obrovskú moc a že tak dokážu ovplyvňovať ľudí. Ja viem, že nebolo 60 000 včera, že bolo 20 000, ale aj tých 20 000, povedzte mi, čo sú to za ľudia? Ako je možné, že nedokážu vnímať rozpor medzi skutočnosťou, čo sa deje, a medzi tým, čo nám je forsírované týmito médiami. To je niečo strašného. Tí ľudia neustále veria nejakým povrchným floskulám. Oni sa zapúzdria do nejakej bubliny a nechcú si ju dať prepichnúť, pretože ten komfort, ktorý zažívajú, si nechcú dať narušiť, lebo by museli rozmýšľať. Keď dávali otázky, no okrem Šimečku, kto je ešte v PSK, nevedeli. Zastavili sa možno na Plavákovej, hej? Keď sa pýtali, aké majú idei, oni nevedeli. Oni proste plávajú po povrchu a im to stačí. A viete, tak vám poviem, ako nie je to dobré, neteší ma to, ale mňa desí, že vedátori sa nechávajú zneužívať na tieto účely. Tí dvaja páni profesori, jedného poznám osobne, aj si s ním tykám, ja by som v živote nepovedala a neverila, že im to stojí za to v tak vysokom veku sa tak neskutočne zhovediť za akým účelom. Ja neviem sa dobrať motivácie, prečo títo ľudia robia. A navyše ešte, viete, vždy, hoci koho môže hociaký nápad napadnúť, ale že za ním idú ďalší, údajne to podpísali koľky, nejakých 500, 600, veď to je taká neskutočná hanba. Ja sa za tých ľudí tak strašne hanbím, mne to dých vyráža, že dokážu sa prepožičať na takú špinavosť, na takú úbohosť. Čo ich k tomu vedie, čo z toho majú. Mne uniká pointa. Pán Kolár, vy by ste vedeli k tomu sa trošku vyjadriť. Myslíte k tomu, čo podpísali? Áno. Dve veci, médiá, tí psychiatri a psychológovia, dobre to hovorím? Áno. Tak médiá, viete, akože to nie je až taký problém, že médiá majú obrovskú moc, ale musia ju využívať tým správnym spôsobom. Médiá vždy mali obrovskú moc, aj budú mať obrovskú moc. To znamená, oni ju ale tú obrovskú moc zneužívajú. Nevieme to vylúčiť do života, jednoducho to funguje a fungovať bude. A čo sa týka tých psychológov a psychiatrov, viete čo, ja použijem slova pána Vericha, už som to tiež niekedy použil, strašne páči, lidi sú rúzni, konejvice hovada. Nemám k tomu čo dať. Ale Pán Boh nás má všetci rád. Aspoň som na to upozornila. Ďakujem. Dobre, takže sme pri samom závere. Darinke Havralovej ďakujem veľmi pekne. Ingridke Házelovej ďakujem veľmi pekne. Erikovi Blaškovi ďakujem veľmi pekne. Tí, čo boli tu, akože postaviť Marekovi Vajsovi. Zoro. Sme ako rodina, sme pripravení sa postaviť za svoju vlast. Sme pripravení sa postaviť za svoje deti, vnúčatá deti a za tých ľudí, ktorí nás nepodrazia. Dávali sme do toho vlastné peniaze, energiu, podaktory rodiny, všetko možné. A skončili sme tam, že platí tú pesničku, čo som napísal, 4 sviece, že pokiaľ štvrtá horí, tak to dokážeme. A ty vieš tie 4 sviece, nebudete skúšať, aby sa aj to nezabudol. Myslíš to, čo zostalo v Pandorinej skrinke? Napríklad. Vieš, čo zostalo v Pandorinej? Vieš, čo neviem, prosto som povedal napríklad. Nádej. Lebo máme mier, láska, že? Miera a nádej. A štvrtá najmenšia sviečka je nádej.
A odporúčam si vypočuť tú moju pesničku, chcem za ňu len božček. A nech si urobím aj ja pojar. Mrkni si grécku mytológiu, to by si ešte mohol. Vieš čo, ty ma pozveš na kávu a mi to vysvetlíš. Dobre, ale ja už fakt musím. Však dobre. Chcem sa poďakovať, my ešte budeme pokračovať. Zorka, pustíme ďalej, lebo mám povedať. Zoro, ďakujeme. Som rád, že si prijal pozornosť. Počkajte ešte, počkajte. Áno, ešte nech sa lúčime. Ja som myslel, že to bude na hodinu, ale tu som nečakal, takže musím. Igor, zober také, nech vidia, že jak sa Naše hodinky, dievčatá hej. sú žiadne nerozchádza. Bravo. Držíme palce. Robí si fotky, všetko. Ale buďte tu, aby ste na chvíľu ešte, než odíde. Dobre, však nech ho nerozprávajú. Tí, čo budete ma počúvať, nebudete to naťahovať, niektorí idete ďaleko. V prvom rade sa chcem poďakovať Pálkovi Škopíkovi, už som to hovoril, majiteľovi tohto Parnasu. Pálko, mám ťa moc rád, ďakujem za všetko. Chcem sa poďakovať samozrejme tým, ktorí mne šlápli na srdce a ostali tam a mám ich za tie roky dlhé nejakým spôsobom vrytých srdci. Čo sú takí mne najbližší, s ktorými som fakt spolupracoval a tým, že ja som povedal, že s politikou končím, aj s takýmto aktivizmom, že končím, a povedal som, že budem pomáhať, keď sa vyskytne situácia, takže som ochotný pomáhať, ale neplánujem to ďalej. Lebo jednak financie, jednak rodina a ja si nepýtam peniaze niekto na svoju činnosť, lebo ja to robím z lásky. 15 eur nie je na mňa, ale a keď chceš si ich zober, a o teba som ich aj nechcel. Tam išlo o to, že keď chcem pomôcť nejaké dobré myšlienky, už skrátka na to nemám. A spoliehal som sa na vás, že pomôžete, keď treba. Áno, to sa hovorí, že v núdzi poznáš priateľa. Ja som tých núdz mal veľa a teda veľa som ich nepoznal okrem vás ako rodiny. Všetkým, ktorí ste tu, Ingridka Hanzelová, Dagmar Vajsabelová, Lacko Macejko, aj keď na ňo trošku žárlim, Peťo Rihák, Blanka Kovarčíková, Katka Prejajnová, Marek Vajs, Anetka Pumanová odišla, Katka Gabašová, Gretka Novajka, aj tu není, ale mala tu byť, Milanko Sova, Timejka. Timejka si tu? Dobre, lebo ťa nevidím, ťa stráži. Veronika Jahodová, Erik Blaško, Juditka Blašková, Miro Petrek, Katka Vajsová, Darinka Havrlentová, Branko Becher, pani Machová, to neviem meno, neviem prečo to neviem, ešte musím sa nejak s tým, Uhliarčík, Poloská, Brezová a potom tí, ktorí mi vždycky pomáhali nezištne. Chcem sa vám fakt poďakovať, že máte to svetielko a že ste mi dovolili sa na ňo pozerať a mohol som byť súčasťou vás. Moji tzv. Bratia nevlastní Stano a Peter Režný, môj kvázi brat Erik, s rodinou, ktorí sú pre mňa ako fakt rodina. Jurko Štubňák, Matúš Alexa, Stelka Gabriel, Juditka Lašaková, Iveta Michaliková, Katka Bordiová, Peťo Chmelo, Lenka Zlatev, Slobodný vysievač, Mirko Hazucha, Dušan Marušak zo Z2TV, Dani Kolár, DAX, Adrian Anoroz Infovojny, Olinka Nachtmanová, Zuzaja Matíčková, Janko Baranek, Ivan Ševčík, Rudo Huliak, Martinka Šinkovičová, Peter Kotlár, táto Tatianka Dubovská, Evka Opinia, Rastio Macko, Evka Sloboda, Števko Harabín, musím povedať, Zuzanka Šarkeziová, Mirko Pagáč, Andrejka Furtaková, Martin Maťašej je pre mňa veľmi dôležitý človek, Joško Stopka, Peťo Kňaze, chalani z Maduáru, Ľubko Belák, Lenka Jalilach, bože, už toľké roky, ja neviem to vysvetliť, Natália Kimničková, Tonino Pokorný,
chalani boxeristi, Michalkovci, Vojto Kubina, starší mladý, Alicka Dobiašová, Joško, ty sú tu, moc ďakujem. Angelusi, Mirka Pastieriková, Lucka Mažgutová, je tu tiež Lucinka, Švajči zase, Adriana Králová, Ľubka Kardošová, Petra Grebačová, Stano Topoliny, Martin Kliešnec, Dobrodkovci, Ivka Komzalová, Monika Faturová, Martina Fuetl, Janka S. Nosvaj, Kamilka Gabková a pre mňa najdôležitejšie moje dcery a jedna z nich je tu Sabinka. Moc ďakujem a keď bude prečo, vrátim sa. Dneska si to vyprávalo. Jednička. Ďakujem.